Ahoj, vítam vás u nového videa, u nového podcastu a dneska pojedeme o Realu Madrid. Klasické vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A dneska jsme si pozvali i dva novináře z Realu Madrid. Jeden je Matěj, ahoj. Ahoj A druhý mu došla voda na hřišti, takže nedošel, nevadí, příště přijde. A Vilko, môžeš říct, co dneska budeme probírat, jaký, mé, jaký máme témata a tak dále. Jo, počkaj, ešte jedna, jedna vec, vždycky na to zapomíname, ale v popisku máme merch, takže fotbalový merch, fotbal nebo ja. Kto chcete, aby ste naše postižené hlasy poslouchali častěji, tak kupujte merch. Veľkom môžeš. <laughs> <laughs> takže nejako si klasicky zhodnotíme sezónu, pozrieme sa na Ligu majstrov, či táto sezóna bola úspešná, nebola úspešná, čo sme očakávali, aký bol herný prejav. Ďalej, vieme, že skončil Zidane, zhodnotíme nejaké jeho druhé pôsobenie, veci, ktoré sa diali na ihrisku a možno aj mimo neho, nevieme. Ďalej, vieme, že sa riešili možné náhrady za Zidana, tie si môžeme trošku prebrať, či by, to bolo, či by to boli lepšie varianty ako ten Ancelotti, takže áno, pozrieme sa aj na Ancelottiho. No a ďalej, Sergio Ramos, možno nejakých ďalších hráčov si preberieme, aká je ich budúcnosť v klube. Či vôbec majú tu budúcnosť, no a samozrejme nejaké prestupy, zostavy, čo očakávame od Ancelotyho. Myslím si, že máme to už tak klasicky celkom dosť, 45 minút tradične. Takže, ak sa no, pozrieme no, na, no, <laughs> <Ak sa> po... <laughs> na tabulku La Ligi, tak my sme ju už tak trošku detálnejšie rozoberali v podcaste s Barcelonou, Prvé miesto Atletico Madrid 86 bodov, Real Madrid 84, Barça 79. Tá vypadla z boja o titul, myslím, tri kola pred koncom. Real tam bol reálne do posledného zápasu. Vieme, že jeden čas bol aj virtuálne na prvom mieste, ale potom to Atletico otočilo. Takže Mate, ako by si to zhodnotil túto sezónu, že je, je táto sezóna v La Ligue, hlavne teda zatiaľ neúspech, alebo je to úspech? Myslím, že ani jedno, ale záleží na to, ako sa z toho, na to pozrieme, lebo samozrejme z toho prvého hľadiska, keď sa nevyhrá žiadna trofej, čo sa nevyhrála, tak je to neúspech. Ale zase na druhej strane všetci vieme, v akom rozpoložení bol klub a samotný káder a že bolo strašne, strašne, strašne veľa zranených hráčov. Ani neviem koľko presne, ale viem, že to bolo veľmi vysoké číslo a určite by to ovplyvnilo hoci, ktorý klub, keby mal zranených toľko dôležitých hráčov. Čiže z toho hľadiska, ako sa to vyvíjalo, čo sa písalo, čo sa hovorilo, tak si myslím, že semifinále Ligy majstrov a k tomu druhé miesto v lige, navyše o titul o sa až v tom poslednom kole, tak si myslím, že z tohto hľadiska z toho môže byť aj určitá, nechcem povedať, že spokojnosť, ale nie je to až taká blamáž, ako to mohlo byť. Takže mm. podľa toho, z ktorého hľadiska sa na to pozrám, ale určite... Musím dodať, že sezóna bez trofej pre Real Madrid je sklamanie, ale vzhľadom na všetky možné okolnosti si myslím, že, že fanúšikovia môžu byť asi tak... Nemôžu byť úplne sklamaní, ale nemôžu sa samozrejme ani tešiť z toho, čo sa mm -hmm. stalo za poslednú sezónu. Mm -hmm. Luky, my sme tú La Ligu už trošku rozoberali práve s Honzom z Barcelony, ale možno taký ten tvoj pohľad z pohľadu Realu Madrid. Pretože vieme, že Barcelona, povedali sme, že to je neúspech, Real Madrid, ako to vidíš, boli pred Barcelonou, bojovali o titul do posledného zápasu. Úspech, neúspech, hmm. čo je to za sezónu? As, asi súhlasím s Matiem, že ne, podľa mňa to není ani úspech, ani neúspech. Ono, semif, na, na jednu stranu, semifinále Ligy Mistrů je proste super. A samozrejme aj, možným, aj pre tam... Pereza. Tak ptáš sa mňa, nebo Pereze? No, no sa teba, aký máš na to názor, keď sa pozrieš do hlavy Pereza. Tak když sa pozoru do hlavy Pereza, tak je to samozřejmě velký neúspěch, ale akoby by třízlivými očima ten tým není v úplným topu. Jo, tam prostě je tam nějaká přestavba, která měla být a úplně nezačala, spíš se tak trochu oddálila a takhle to řeknu. Kdybych před sezónou mě někdo řekl, že Real bude v semifinále k mistru, tak bych mu 100% nevěřil. Uhum. A takže to, to, že se dostali do semifinále, byli kousek odbran finále, je za mě obrovský úspěch. A co se týče druhého místa v tabulce, tak za mě to za mě asi jako takhle určitě je dobrý, že skončili před Barcelonou. To podle mě každého fanouška Madridu potěší. A no, ja, ja to beru takhle. Kdyby Barcelona vyhrála ten titul, tak je to větší neúspěch, než když to vyhrálo Atletico z pohledu reálu. Nebo aspoň já to nějakým způsobem takhle trochu vidím, že dobrý Real nevyhrál, ale nevyhrála ani Barcelona. A vyhráli prostě atleti, který v úvozovkách nikomu nevadí. Takže z tohohle pohledu, že Barca nevyhrála titul a v Lize mistrů na tom byla hůř, tak si myslím, že jestli se musím přiklonit, si úspěch nebo neúspěch, tak spíš bych se přiklonil k úspěchu než neúspěchu. Mm -hmm. na, druhou, na druhou stranu, kdyby byla Barcelona před Realem, tak by to byl obrovský průsek, jak sa pozrieme na tu situaci právě v té Barce. Pretože Real vieme, má svoje problémy, o, vieme o nich, rozoberali sme ich už x krát, ale v Barcelone sú tie problémy akože ďaleko väčšie a aj napriek tomu je to iba 5 bodov. Takže teraz neviem, že či aj v Reale sú také veľké problémy, alebo Barcelona to nejako dokázala akože uhrať, alebo chápeš ma? Jo, ale na druhou stranu, když sa podíváš na tú ofenzívu třeba Reálu, tak tam nikto kromne Benzeme není schopný dát gól. Mm -hmm tam Vinícius dal dva, už z něho byl druhý Ronaldo a pak zase už v ty góly přestal dávat. Jo. Takže tam reálně není, není gólový hráč a to je obrovský problém. Nemůže to stát jenom, jenom na Karimovi a reálne, se podíváš na tu kvalitu, tak jako obrana OK, záloha OK, ale ta záloha ty vole hraje spolu už na 10 let a, a už taky jako nejsou nejmladší, Modrič ani Kroos. Takže za, za mě ne, nemůže nemůžu podle mě říct, že by to byl neúspěch. Za mě určitě byla chyba na přestupovým trhu v létě, že nepřišli nějaký hráči do ofenzívy a tam jsem čekal jako nějaký větší posílení, ale potom, když už se s tím kádrem šlo do sezóny, tak za mě to odpovídá té kvalitě toho kádru a ještě bych řekl že udiali víc, než, než tá kvalita kádru je, nebo byla v minulý sezóne. Mm -hmm. Načo to ste posili, tak vlastne ani žiadna, žiadna neprišla. Prišli iba Odegarda, Kubo a samozrejme Regi z hostovania. Regi bol predaný, Kubo šiel na hostovanie a Odegard šiel po pol roku na hostovanie. Čiže tu ani žiadna posila neprišla. To nie že neprišla iba posila do ofenzívy, ale tu neprišiel vôbec, vôbec nikto. No jasne, ale tak ako do obrany nebo do zálohy ani potreba za mňa nebolo potreba nakupovať. Tam prostě bol Valverde s Odegaardem, ktorí za mňa mieli dostávať šance a nebolo mm. potreba kupovať záložníka. A relatívne ani do obrany asi ani do obrany bych nekupoval nikoho, ale do útoku byli potreba minimálne dve nový křídla a to, to bol za mňa ten problém. Mm -hmm. uh, Matej, a čo bolo podľa teba tým najväčším problémom? Ty si už načrtol tie zranenia, ale mm. možno má na to aj vplyv Zidane, jeho zlé rozhodnutia, možno malé investície od Pereza, na druhú stranu je COVID, čiže nikto nemôže nejako až tak rozhadzovať. Myslím, že tie prestupy sme rozoberali už v nejakom podcaste, aj keď sme riešili ten štadión, že tam idú peniaze, takže myslím, že toto to výrazne ovplyvnilo, tie samotné prestupy. Ale tak určite tie zranenia, aj keď na druhú stranu si myslím, že ten tým by Myslím, pretože nedokázal viac, keby nemal zranených hráčov, ale to atletiko bolo v lige veľmi konzistentné a myslím si, že aj keby mali celú sezónu k dispozícii všetkých tých hráčov, tak by tie zaváhania možno prišli. Ťažko povedať. Takže tam zase to, ako sa na to pozera, že tie zranenia určite niečo ovplyvnili, ale Neviem, neviem, či teda, či by, keby sme mali k dispozícii od dvoch, troch hráčov viac na semifinále, či by sme tu Chelsea porazili, lebo tá Chelsea bola akože lepšia v tom semifinále. A takisto si myslím, že by tie, tie ligové zápasy možno až tak by nepomohol ten jeden hráč, dva navyše. Neviem, je to môj názor, že podľa mňa by si Atletico ten titul obhajilo, aj keby Real mal k dispozícii, dispozícii, tých hráčov. Ale zase na druhú stranu sa dá povedať, že tí hráči v niektorých zápasoch chýbali, takže je tam podľa mňa viac tých dôvodov, ale celkovo si myslím, že to, čo brával Práža, že to je asi ten najhlavnejší dôvod, že tá sila súčasného Reálu v tejto sezóne nebola až taká, ako pár rokov dozadu, keď vyhrávali Ligu majstrov a tak ďalej. Takže to bol asi ten najväčší dôvod, prečo Reál v tejto sezóne nepostúpil do finále a nevyhral tú Ligu. Luky, ale ja keď, sa, ja keď sa na to pozriem, tak Matej povedal, že zranenia, určite sa da súhlasí, pretože ten káder uh, pre tou ligomajstrov, tam keď si sa pozrel na lavičku, tak tam si nepoznal jedného futbalistu a bol tam iba Isko, pán Boh, zaplať. Uh, ale nie je toto práve, práve na vrub Zidana, jednak, že tých hráčov možno preťažoval, uh, menej rotoval a jednak on sa v polovice sezóny zbaví uh, Odegarda, akože hráča, ktorý je, proste mohol tam niečo namiešať z lavičky, nejako to ovplyvniť, hmm, že hmm. toto sú asi, toto je Ziranová chyba. Jo, určitě, určitě. Jako, já jsem přesvědčený, že ten zimní odchod si uh vyhádal Odegaard, protože prostě chtěl hrát a určitě chtěl odejít. Nemyslím si, že by to bylo tak, že Zidan by řekl, nepotřebuju ho a chci opustit, ale stejně to jde na vrub Zidana, protože on je ten, kdo mu první půl rok nedával vůbec žádný šance. On odehrá nějakých snad 300 minut nebo úplně něco úplně totálně směšného za půl roku. Takže jednoznačně to jde na vrub Zidana. Tam jako není o čem, tam pořád hrála ta stejná sestava, navíc ty hráči už jsou starší, takže nemůžou odehrát 50 zápasů za rok a ono to máš takový byl covid, další věc, tam prostě těch věcí bylo hrozně moc a Zidan nikdy jako nerotoval, jenomže on prostě, ono to šlo s těmahle hráčema 5 let zpátky, nebo čtyři roky zpátky, to s nima šlo, protože všichni byli v primu, všichni byli na vrcholu fyzických sil a nebyl tak nahuštěný program, protože nebyl přirozeně jako covid, že jo. Takže teďka prostě ta situace byla jiná, a Zidana, Zidana to dobiehlo takže určite i zranění zranení jdou na Vrub Zidana, pretože on je ten kto se sestavu rotoval, respektíve nerotoval uh -huh. uh -huh. uh, Ja sa snažím ešte rýchlo takto vyhľadať, že uh, ktorý hráč Reálu Madrid odohral najviac minut uh, v rámci La Liga. to by ma popravde veľmi zaujímalo, takže už to tu už mi to tu načítava ja typujem Modriča, ale ne, nechcem takto predbiehať Nebude to Benzema? No, alebo Benzema možno aj. Najviac ja minut, Najviac, najviac minút v rámci La Ligi Courtois, to sme čakali. Casemiro 29 rokov, Benzema 33, Modrič 35, potom ide Varán, Mendy, Kross, načo a tak ďalej a tak ďalej. Na čo je takhle vysoko? Na bol na 8. mieste 2000 odohraných minút. Uh, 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 okay. na čo hrával v kuse, keďže v kuse bol takto zranený. Mm, Dobre, mm, mm, mm. <laughs> <laughs> Možno niekoho prekvapí 1 Hazard 533. Až 533, tak to poviem. Kto? 1 Eden Hazard 533. Aha. Až. <laughs> No a nejaký taký Fede Valverde, 1333, veľmi máličko a vieme, že on mohol mať tých minút viacej. 35-ročný Modrič, 2744 minút, štvrté miesto, to asi, to asi hovorí za všetko. Samozrejme, Modrič mal obdivhodnú sezónu, veľmi dobré výkony, ale asi tam niečo nie je v poriadku, keď 35-ročný hráč hráva takto pravidelne. Uh, Máte vrátim sa ešte k Lige majstrov, uh, spomenul si ten dvojzápas s Chelsea. Uh, nejako ti to akože, prekážalo, vadilo, bol si smutný, že ste vypadli, alebo pretože ten zápas bol taký, že 50-50, uh -huh. dá sa povedať, že ako by si sa teraz pozrel na ten dvojzápas s Chelsea, že fakt ste na to nemali kvalitu, alebo možno rozhodlo nejaké šťastie, alebo tie zranenia, alebo, alebo čo rozhodlo? Uh, tak uh... V prvom rade nemyslím si, že by sme na to nemali kvalitu, už pred zápasom sme vraveli, že to bude vyrovnaný dvoj zápas. A myslím, že, v tom, že ten druhý zápas bola Chelsea o niečo lepšia. Ale ťažko povedať, čím to bolo. Nemyslím si, že skrz tie zranenia to vplyvnil. To, čo som hovoril, že OK, možno tam sú iní hráči, ako by si si tam predstavoval, keď je niekto zranený. A myslím si zase, že keď tí hráči sú tam aj z lavičky, tak to sú stále kvalitní hráči, ktorí by možno nehrali v piatich najlepších kluboch na svete, ostatní by hrali základ. Povedzme. Takže určite sú to kvalitní hráči, ktorí išli naplno a nemyslím si, že by rozhodli tie zranenia v tom dvoj zápase. Práve tam si myslím, že Chelsea to možno niečo viac chcela alebo bola možno niečo viac agresívnejšia v tom zápase. Ťažko povedať, ale prišlo mi to tak, že Chelsea si za tým išla trošku viac. Uhum. Uhum. To aspoň som mal z toho taký taký vnútorný pocit som mal z toho taký že Chelsea trošku viac si za tým išlo ako Real Luky späť, keď sa položil ten dvojzápas prekvapilo že Chelsea vyhrala ne za mňa byla Chelsea v tom dvojzápase proste lepší ne, nebylo, nebyla to nejaká dominance ale, ale byli za mňa lepší takže ne, nemyslím si že kdyby by sa to hrálo znova že ten výsledek bude iný za mňa by to znova bylo veľmi tesný ale, ale myslím si, že by Chelsea tým jedným golem vyhrála. Uh -huh, uh -huh, rozumiem. Matej, ešte taká jedna otázka uh -huh. na teba. O, titul, uh -huh, vyhralo uh -huh. titul vyhralo Atletico Madrid. Uh -huh. o, ako nie je to Barcelona, ale je to meský rival. vadí ti to, že to vyhrali oni, alebo je to stále lepšie ako, ako Barcelona? Pretože to je také ako, že my, fanúčky United, nepredýcháme Liverpool, ale to City si nejako povieme, a je to iba City, vieš, ale Uh -huh. Vádi fanúšikovi Realu Madrid, že titul vyhrá Atletico? Tak fanúšikovi Realu Madrid v prvom rade vadí, že titul nevyhrá Real. Ale, <laughs> okay. ale jeden môj kamarát povedal veľmi peknú vetu, že všetci sú spokojní, všetci traja, lebo fanúšikovia Realu sú radi, že Barcelona nevyhrala titul, fanúšikovia Barcelony sú radi, že Real nevyhral titul a Atletico sa teší z titulu, takže všetci sú viac menej spokojní. Uh -huh. ale keď to mám takto porovnať, tak viac menej, samozrejme, že je pre fanúšika Realu lepšie, keď už to musí byť takto iný, takže to je atletikovanie nie Barcelona. Uh -huh. To je 100%. Najvyššie, nikdy som si nemyslel, že poviem túto vetu, keďže Luis Suárez je bol, aký bol, ale v tejto sezóne naozaj, nechcem povedať, že som si obľúbil ani zďaleka, ale za to všetko, čo mu aj tá Barcelona spravila a aké výkony podáva, tak si myslím, že si to zaslúžil. Uh -huh. A je dosť divné aj pre mňa, že to hovorím. Mm -hmm. o, my sa to tiež veľmi ťažko priznáva pretože ja za tiež doslova neznášam ale tak vyšlo mu to nejako takže, takže asi toľko o, teda, A ty by je... som to teda uzavral ten titul pre Atletico mm -hmm, mm -hmm. Inak je to dosť ťažká situácia pre fanúšika Reálu pretože fakt keď to nevyhrá Reál tak to buď vyhrá meský rival alebo to vyhrá Barcelona o, My to máme v Premier League aspoň trošku jednoduchšie že môže to vyhráť stále Arsenal. Jasne. Tak to takým môže vyhráť Granada. A ja to vyhrá. Možno ešte aj skôr. Takže, každopádne, Zidane po sezóne skončil, nejako sme sa zhodli, že ten neúspech dá sa povedať, že ide aj na, aj na jeho hlavu. Ak sa pozrieme na nejaké štatistiky, ktoré vlastne dosiahol počas toho druhého angažma, tak odkaučoval 114 zápasov, vyhral 69, 25 remís, 20 prehier, celkovo 2,04 bodu na zápas ak by vás zaujímalo, koľko získal v tom prvom angažmá, tak tam bolo 2,30 bodu na zápas. Odkočoval samozrejme o nejakých 35 zápasíkov viacej. Prvá otázka, máte na teba. Aké si mal pocity, keď sa dozvedel, že Zidane skončil? Prekvapilo ťa to? Bol si sklamaný? Neako si to očakával? Bol si rád možno? V podstate ma to neprekvapilo. Hovorilo sa o tom už dlho. A v poslednom čase sú už tie informácie, teda aspoň ja to tak vnímam, že už zhruba vieš odhadnúť, kedy čo bude oficiálne, keď sa o tom dlhšie hovorí. Takže nejako som to už očakával, že keď sa už o tom tak veľa píše a rôzne médiá to prinášali, takže to už príde. Takže ja som sa skôr zamýšľal nad tým, že kto príde a to ma prekvapilo, ale k tomu sa ešte asi dostaneme. Ale určite vzhľadom na tie posledné mesiace, čo sa všetko popísalo, čo všetko vyšlo o rôznych médiách, tak tak trošku som očakával, že ten Zidane odíde aj skôr z toho, že sa nevyhrala žiadna trofej a že proste už to bolo na ňo neznam povedať, že na ňo bolo veľa, ale videl som, že veľa fanúšikov proste by bolo rado za ten odchod takže celé sa to tak nejako nakopilo a myslím si, že to bolo alebo dúfam, teda, že to bolo správne rozhodnutie pre mm -hmm. Real Hele, a, a myslíš, že by zústal, kde by Ligu? Ťažko povedať, ale podľa mňa nie. Podľa mňa nie, lebo ono sa o tom písalo, hovorilo už dlho, dlho pred koncom sezóny a pritom reálne o titulu sa hral do posledného kola. Hej. Aha, Takže myslím si, že toto by na to nemalo až taký veľký dopad. Uh -huh. Matej, sa ale povedal, po, Matej, povedal si, že si to očakáva, ale keď padlo to konečné rozhodnutie, tak bol si taký, že akože jupí, alebo taký, že nejupí. M nie, tak, <laughs> nejupí. akurát som bol asi na pive s kamarátmi a povedal som si, OK. Oh. Nie, nič, nič také, nemal som žiadne pocity. Nejako tak som proste s tým počítal, že sa to stane, a proste mm. iba som videl, že je to oficiálne. Mm -hmm. Luky, teba to nejako prekvapilo, že Zirán skončil, respektíve ako si na to možno zareagoval, keď sa to dozvedel? Uh, ako nepřekvapilo mne to. A ani nevím, jestli jsem rád nebo ne, mě to asi úplne jedno, To je no. právě tak, ako, že, ako, ako, že, um, takhle, uh, asi spíš, jestli mi to, asi bych neřešil, jestli jsem z toho měl radost nebo ne, protože to, to fakt jako mi asi jedno, jestli skončil nebo ne. Ale spíš so, bych se vrátil k tomu, že on podle mě Zidan v tom druhém angažmá potvrdil to, co jsme říkali, když se vracel, o přestavbě kádru, že Zidane jako je výborný trenér, co se týče práce s tím kádrem, ale nikdy v životě nedělal přestavbu. No a to se vlastně i v tom druhém má potvrdilo, že on vůbec nezvládol tu přestavbu, protože on ji ani neskusil prakticky, nebo ani, nebo nevěřili, zkusili na pár zápasů, ale nevěřili tolik, aby, aby, to nějakým, aby se to nějakým způsobem posunulo, no, takže takže to, to je jenom spíš tolik k Zidanovi jestli som měl radost nebo ne ešte do toho skočím, že no. vieme, že hráčov nedostal, tých má na starosti hlavne Perez, čiže to asi Zidane nemohol ovplyvniť, že nedostal pre toto sezónu hráčov, myslíš pre takú, že napríklad Odegaard nedostal toľko minút, Jovič a, a ďalej títo futbalisti, alebo ako myslíš pre stavbu, pretože nemyslím si, že Zidane povedal, že nechcem žiadneho hráča to určite nie. ne to určitě ne, ale na druhou stranu máš týmu Odegarda, který byl vyhlášený v týmu roku, myslím minulý rok, mm, mm oh, oh. Ligy. A jakoby... <laughs> moc kvalitních hráčů, ako, ako víš, nenajdeš takovýchhle malý, je to obrovský talent, který se hypuje od 16 a reálně tím, jak moc se hypoval, tak potom se ta jeho kvalita hrozně, hrozně snižovala, ale reálně on poslední tři roky předvádí skvělý výkony. Mm -hmm. Takže to není o tom, že by se mu povedlo půl roku a byl v, tý, v týmu, v týmu sezóny. Takže určitě Odegaard bylo to hlavní, on nedostal vůbec žiadne žádný šance. To pro mě byl jako úplně největší, největší, fail. Valverde taky za mě měl hrát určitě víc. A Jovič mu asi úplně jako nesedl, ale když se podíváme jako na tu trápenku, kterou Real měl v ofenzivní, nebo v ofenzivě, tak zkusit to na dva hroty s Jovičem a s Benzemou. Za mě neříkám, že to měla být první varianta, ale nějakým způsobem do té rotace by to určitě bylo fajn. Nebo... A nějakým způsobem by i ty ostatní hráči dostali, dostali trochu odpočinku, přišla by nějaká ta rotace, takže... No. Ale primárne z čoho to vzniká, tak je, Valverde, teda Valverde, je Odegaard a Valverde. No. Mm, ale zase asi si nemyslíš, že keby títo dvaja hrali, tak teraz Real by vyhral Ligu, vyhral by Ligu majstrov a bol by nějakou úplne top. Či nejako, až si to až takto myslíš, alebo mm. skôr sa na to pozera z takého dlhodobého hľadiska, že mali už dostávať šancu byť tam s tým yeah. trošku týmom zžitý a podobne. No jasně. Ale ja, jo, jak říkáš, jo, ta druhá varianta, je to o tom, že na, já se na ten tým nekoukám tak, jako co bude tuhle sezónu. Já se mm -hmm. prostě na tým koukám z dlouhodobého hlediska a v momentě, kdy Modrič je, nebo Modric odehraje jako třetí nejvíc minut spole mm -hmm. tak to je prostě crazy. Jako. A není možný, aby Odegaard odehrál kolik? Jednu devítinu nebo jednu osminu minut jeho? To je prostě crazy, že jo? Takže, takže to, to, tohle, tohle, je za mě jako, jako, hodně špatný a o tom je ta představa, že ty potřebuješ dávat ty, um, ty šance těm mladým. Já neříkám, že Modrič neměl hrát ty nejtěžší a největší zápasy, ale mohl si v nějakých odpočnout a v těch právě mohl hrát místo něj Odegaard. Mm -hmm. A takovýmhle způsobem, abych to viděl, že aby neměl Modrič 2,7 nebo 2700, ale mohl mít klidně 1800. A těch tisíc minut a Odegaard mohl mít 1300 Mm, mm, kapel, kapel. a, a úplně bych byl spokojený, že úplně, bych byl spokojený s tím, že OK, ale nějakým způsobem se to posunulo, nějakým způsobem dal šanci těm mladým furt v ty největší zápasy hrála stará garda, ale prostě trochu se otevřel Zidan a, a začal, začal pracovat na tom, aby to ten, tu příští sezónu bylo lepší, protože Modrič mladší nebude. Uhum, uhum. Čiže aby sme to nejako aj tým fanúšikom vysvetlili, ktorí potom by mohli mať nejaké komentáre, tak nie, Odegaard by možno Reality titul nevyhral, ale z dlhodobého hľadiska by to bolo pre Real prospešnejšie, ak by, ak by už hrával, pretože vieme, že teraz Varsnale odohral skvelý pol rok, dá sa povedať. Možno nebol až tak produktívny, ale myslím si, že Art úplne, že sadol. Uh, Matej, ako by si zhodnotil Zidranove druhé pôsobenie? Vieme, že to prvé bolo mega úspešné, tri hmm. tituly v Lige majstrov, teraz ani nemám to napísané, ale mal tam aj nejaký ligový titul, ak sa nemýlim. Uh, vieme, že prichádzal do nepríjemnej situácie, klub bol v rozklade, neúspel Lopetegi, neúspel Solari, už tam nemal ani Ronalda. Uh, Splnil tvoje očakávania, vyhral raz ligu, vyhral jeden super pohár, to bolo všetko ale za vyťahol, dá sa povedať, že Real z tých výsledkových sračiek, ktoré tam proste boli pod Lopet Lopetegim a, a Solarim. Ja ešte doplním tie predošlé otázke Valverde, s tým Odegaardom úplne súhlasím, a Valverde bol dlhšie zranený, sa mi zdá, že práve v tej, tých rozhodujúcich mesiacoch tam mesiac da, čo chýbal, takže asi aj tam sa to nazbieralo, že nehrával. Mm -hmm. No a k tomu Zidanovi tak akože v tom momente, keď sa na to takto spätne spomínam, alebo inak, uh, ak si spomínam dobre, tak to bola určite najlepšia voľba, lebo však tam boli hociaké srandy s trénermi a nešlo to nejako. Takže, čo si spomínam, tak určite som bol spokojný a rád vtedy, že prišiel Zidane, však to bolo po tých všetkých úspechoch, asi určite pre mnohých fanúšikov najlepšia voľba, že vyhral trikrát Ligu majstrov. Ale z dlhodobého hľadiska sa tam asi ukázalo to, že že ostal pri tých hráčoch, ktorých tam aj mal viac menej, Hej, samozrejme odišiel Ronaldo a tie prestupy boli, ale to gro, to gro ostalo a asi sa ukázalo, že tým vekom už proste sa stráca nejaká taká výkonnosť, aká bola predtým, že to nedá hrať 10 rokov s tými, s tými hráčmi, že treba to možno pomaličky obmieniať. Zase na druhú stranu hráči ako Casemiro, Ramos, Kroos, Benzema si stále držia top formu, ale Ukázalo sa tam, že asi to proste nepôjde tak dlho s tými istými hráčmi a s tými s tým, čo Zidane viac menej chcel hrať. Uh -huh. Takže že možno to chcelo nejakú mladšiu krv, ale zase na druhej strane aj kvalitnejšiu, že možno fakt nejaký ten príchod do tej ofenzívy s tým, ako úplne súhlasím, že na ofenzíve nám treba jedného hráča, viac menej na krídlo, keďže tam je Benzema, minimálne jedného top hráča. Takže na tom si myslím, že Zidam pohorel, že tí hráči proste boli už starší a už nemali až takú výkonnosť, aj keď samozrejme stále sú to veľmi dobrí hráči. Mm. Všetci, čo som spomenul aj čo som nespomenul. Takže... A celkovo by si to hodnotil pozitívne alebo negatívne, to druhé angažma? Tak to je zase, ako sa na to pozrieš. Takto, vyhrali sme titul, nebola tam Liga majstrov, ok, však zase by som to nebral tak tragicky, že sme nevyhrali za ten čas Ligu majstrov, veď vyhral trikrát Ligu majstrov za tri roky, ej. Takže v podstate môžem Aha. byť spokojný s tým, čo sa vyhralo le, le, za to. Len, ta, len tak ti do toho skočím, len taký trener, ako je Sir Alex Ferguson, jeden z najlegendárnejších, vyhral za celú svoju kariéru v Manchester United Ligu majstrov dvakrát. Zidane to Jasne vyhral až. trikrát za tri roky. Čiže Liga majstrov sa nevyhráva každý rok, aj to tak len do chcem doplniť. To, no a to je dobré, že si doplnil, lebo si mi dal ešte jednu myšlienku, ktorú by som asi nepovedal. Zober, nech si fanúšikovia len tak zoberú, že čo by to reálne bolo, a podľa mňa to fakt nie je ani možné, aby Zidan ešte raz alebo dvakrát vyhral Ligu majstrov v tomto druhom pôsobení. Akože len z toho historického hľadiska, však mm. tým pádom by bol to raz taký dobrý ako Sir Alex, čo zďaleka nie je taký manažer podľa mňa, ale... Je to proste kvázi nemožné, hej, už takto je to že vyhral trikrát. A to, že nevyhral v druhom pôsobení Ligu majstrov, tak si nemyslím, že, je to až taká tragédia, keď okay, boli tam nejaké vypadnutia, čo nemuseli prísť Ajaxom a tak, ale vyhral majstrovský titul v covidovej sezóne a to si myslím, že je asi to najviac, čo spravil za to druhé pôsobenie, veď keď sa to po covide rozbehlo, tak vlastne Real vyhral každý jeden zápas, až na ten posledný, kedy už ale mal titulisty. Mhm. Takže tam vlastne z, z ničoho nič, keď sa nevedelo, v akej budú forme hráči, čo majú čakať po tých troch mesiacoch, či koľko sa vôbec nič nehralo, tak zrazu Real nabehol v takej forme, že tam v Valcov, valcoval každého, boli tam aj zápasy 1-0 s penaltou, ale tie penalty všetky boli. Takže to si myslím, že, že bol asi taký najväčší jeho úspech v tom druhom pôsobení, ten titul a hlavne ten záver sezóny, to fálo, že bola krása vtedy. Luky, ako to vidíš, ty naplnil Zidane nejaké očakávania, respektíve môžeme to považovať za úspech, toto angažma? Najprv po výsledkovej nejakej stánke, potom sa možno pozrieme, jo. môžeme pozrieť na tie výkony herné. Aha. Po výsledkový za mňa určite. dve sezóny, jedna titulová, jedna druhý místo, kde až v posledním kole sa o tom rozhodlo, že není titul za mě to výsledkové musí být prostě jako velmi pozitivní. Tam jako není moc o čem. Ale zaspala se tím, nebo prostě nepřišla, nepřišla, ta, nepřišla ta přestavba. To já vidím jako, jako horší. A za mě jako nefanouška Reálu se na to fakt nedalo dívat. Já jsem třeba nezvládal koukat na zápasy Reálu a vlastně jsem na něj i úplně přestal koukat mimo ligu mistrů, protože mě to jako uspávalo a mě to vůbec nebavilo, ale jakože vůbec. Takže z tohohle pohledu, z tohohle pohledu asi horší, ale ve finále fotbal je výsledkový biznis, takže to musí být vnímaný jako velmi pozitivně. Mm -hmm, mm -hmm. Je ešte niečo, Mati, začal by si možno si cel pochváliť, pretože vieme, že a pod ním išiel, akože dá sa povedať nahor, trošku mm -hmm. oživil možno toho Marcela, Uh, Ramos je stále top, neviem či to ide je na nejakého ne, ne nejaký triko ale celkom relatívne oživil Marcelam, udržal Modriča Benzema stále páli uh, je za čo ešte možno pochváliť Zidane za nejaké tie také drobnejšie úspechy tam zaznamenal nejaké? No, akože paradoxne vytiahol chlapcov z akadémie aj keď to bolo spôsobené tými zraneniami teraz na konci, mm -hmm. takže tam neviem či sa ho dá za to pochváliť ale ako dám im šancu na Takže možno to, ale určite Kurto aj išiel pod ním veľmi hore, Rámo si stále držal formu, ok, neviem, že to bolo kvôli Zidanovi a Benzema takisto. Benzema sa navyše ukázal ako top hráč, čo keď hral s Ronaldom, mnohí pochybňovali, ale to si tiež nemyslím, že to bolo kvôli Zidanovi, ale skôr preto, že proste tam bol jediný a musel. Ale Určite ako ja nechcem na Zidana hovoriť zlom, samozrejme to, čo hovoril práve, že ten futbal sa nedal pozerať, OK, nebol to až taký pekný futbal, ako predtým Real hrával, ale samozrejme myslím si, že veľa, veľa ten futbal v poslednom čase je taký, že čeraz menej zápasov sa dá pozerať pre takého nestranného diváka, až dokonca mimo možno tej anglickej ligy. V tej španielskej je veľa zápasov, že keby som si ja ako Nefanošik Ráho zapol španielskú ligu, tie lepšie týmy, tak tiež to asi nevydržím pozerať celý čas. Ale to si nemyslím, že bolo kvôli Zidanovi, že by Ráho hral horší futbal. Ťažko povedať, ako nechcem ja Zidana vôbec kritizovať, boli tam veci, ktoré mohol spraviť lepšie. Určite s tou prestavou kádra, že mohol dať šancu Egardovi, Valverdemu možno viac, v začiatku možno Militaovi, aj keď ten samozrejme nepodal dobré výkony, potom sa rozohral. Ale v globále si myslím, že, že mu musíme poďakovať za to, čo spravil pre Real Madrid, nielen v tom druhom svojom období, ale hlavne v tom prvom. A Myslím, že sa s klubom rozišli v dobrom. Čítal som, že aj nejakú pokutu mu klub odpustil, čo mal zaplatiť, ak by takto teda skončil. 10 miliónov. Áno, takže si myslím, že sa rozišli aj s klubom v dobrom a určite bude úspešný aj v ďalšom pôsobisku. A je, jakou myslíš pokutu, nebo o čo sa jednalo, že to mi úplne uniklo? Ja som to tiež úplne presne nečítal, asi Vilko bude vedieť, ale tam asi bola nejaká pokuta, že ak e, sa to zmluva ukončí predčasne, alebo niečo také, neviem, Vilko asi má opravu, lebo nečítal uh, som to. Ja, ja, som, ja, to som, tak som, ja som popravde neod, ne, neprečítal článok, ja som len videl akože nadpis, mm. že Zidám mi bola od, odpustená nejaká pokuta, ale za mňa to je za ak si to, že rozviazal on zmluvu. Pretože Zidám nedostal akože vyhádzov, ale podľa mňa, že on predčasne skončil. Aspoň ja som to tak pochopil, Ty, ale kľudne to môžem dohľadať, mm. kľudne to môžem dohľadať, ale ja som to pochopil, že akože, tak mi to došlo, lebo Zidam vlastne skončil, uh, takže... Počkaj, už to mám, takže hneď to pozriem, vlastne na našom webe. Uh. Francúzsky tréner nechcel predlžiť kontrakt, ktorý mu ponúkol klub a nakoniec rezignoval. Takže asi kvôli tomu. Teda. Mm, asi kvôli tomu, že rezignoval. Mm. Tak, tak, tak som to pochopil tiež. Mm, takže. Mm, takže, takže kvôli tomu. Ja ešte doplním, že ja, so, ja Real pozerám relatívne často z tých klubov mimo Manchester United, možno spolu s Bayernom asi najčastejšie, ale ja sa musím priznať, že je to hlavne kvôli tomu, že ja zbožňujem Karima Benzemu a pozerám to hlavne kvôli nemu ale akože tie výkony celkovo ako, akože nebaví ma to až tak sem tam si ešte poviem, že wow ten Tony Kroll, že on tam dokáže vždy niečo vymyslieť ale celkovo je to hlavne aktuálny Real Madrid pozerám nie kvôli tomu, že ma baví ich futbal ale pozerám to kvôli tým dvom, trom hráčom, ktorých mám tam fakt veľmi rád a baví ma ich sledovať ale nie je to také, že ty vole, pustím si City a wow, pozerám, že ty vole, taký systém, taký systém, tam hraje, ten hraje, úplne z toho žasnem. Proste pozerám to fakt len kvôli tomu Benzemovi a pár ďalším hráčom, ktorí ma proste bavia. Lebo sú super. <laughs> ale celkovo ten herný štýl, ten herný prejav, to je proste taký klasický zidan. No. Uh, vyhrať trofeje, mať výsledky, ale nepriniesť do toho futbalu možno niečo, uh, niečo revolučné, niečo iné, uh, ako napríklad Pep Guardiola. Na druhú stranu vidíme Pepek 10 rokov bez Ligy majstrov. Takže asi tak. Kám uh, kam podľa teba Luky zamierí Zidane? Vegel by si si ho predstavil v nejakom inom týme? Alebo príde rok Realu Madrid a Ancelotti vyhorí a príde Zidan tretíkrát? ne, to ne, to ne. Myslíš, že nie? Mm, ako možný je všechno, ale nemyslím si to. Ja si myslím, že sa Zidan do Realu ešte vráti, ale bude to za více k 5 let. Um, bude hrať stále Benzemu? Tak to pro. <laughs> Um, kam by mohli jít, no? Jako já bych si ho dovedl představit... No, takhle. Já mám dva týmy, ale klidně pověz ty prvé. no... Tohle asi, nebo takhle. Dovedu si ho představit uh, v City, ale ne teď, protože Pepek tam určitě bude pokračovat ale okay. do, dovedl bych si ho představit City, protože cílem City je prostě vyhrát Ligu mistrů a jestli to je na to někdo expert, tak právě Zidane. A City jednou musí dorovnať Aston Villu, takže potrebujú tam někoho, kdo to s ním vyhraje. OK. A druhý tým je přirozeně jako Paříž, že jo. Tam prostě potřebujou uh, taky konečně vyhrát tu Ligu mistrů. A je tam je tam teďka početíno, je. který Jako pravděpodobně ten další rok asi ještě dostane, to už jsme řešili v Roskecánu. No, a bude otázka, jak dopadne. No, bude otázka, jestli, jestli dokáže to vyhrát, nebo kam až se dostane a tak dále. Ale potenciálně, kdyby v té druhé sezóně nějak vyhořel a třeba skončil čtvrtfinále a níž, tak si myslím, že právě Zidan by mohl být ten, ten lék na to. A hlavně ten tým paříže je dost silný a myslím si, že tam by mu to právě mohlo vyhovovat Zidanovi. Že víš, že tam nemusí nic moc tvořit, má tam už velký hráče, jenom je musí namotivovat na ty největší zápasy a tomu v tom je jako nejlepší na světě za mě. Mm -hmm. uh, prekvapil má výběr Manchester City, že myslíš si, že by tam urobili takú vec, že majú tam teraz Pepka, ktorý tam pekroko rokov niečo buduje, hrá tam nejaký štýl a zrazu tam pošlu úplného pragmatika Zidana. Že nebolo by to taký krok späť pre City, vzhľadom na tú Hele, vzhledem na tu koncepci asi jo, A, Ale bral jsem to čistě z toho pohledu na tu, na tu ligu mistrů. No. Jako Pepek je tam dlouho, už je tam myslím, že... Rok sedmi... začína, alebo šiestý, no, alebo no, teď šestý začíná, nebo nebo no, no, začíná no, tohle, tohle byla šestá, takže teď bude začínat už sedmou sezónu právě. Takže, takže Pepek je tam právě už dlouho, otázka... Samozřejmě on klidně tu ligu mistrů může vyhrát příští rok, jako je, to, je to úplně reálný. Že? Prostě si ty mají fakt silný ten káder, sú jsou, jsou jako jako výborný. Na druhou stranu, koho by si chtěl po Pepkovi? Nikoho takovýho, nikdo takový neexistuje. Jedině, koho může říct tak podobný, je jenom Sary a ten jako z toho nebude, nechceš brať, když chceš vyhrát ligu mistrů, ten ti nevyhrá ligu. Takže víš za mě, nebo nevím, takhle jinak to řeknu. až odejde Pepek, koho by si vzal ty? Trošku jako off, ale jenom jako ve zkratce. Mm -hmm. Fú. nespecifický, víš, nikdo není jako Pep. Samozřejmě. to zoberu a majú pokoj. <laughs> Artetu. Jo, Artetu, no jasne no. Ale nie, akože to sa asi nemôžeme baviť Arte tu, ten ne nemá úspech. Uh, no, no neviem, koho by som zobral. No práve, a ja, ja som nad tým ako z toho pohledu že... Tak ale za je fakt úplne, že akože opozitum, akože hrozne veľké. Jakoby je. Rogers, Rogers napríklad mi príde niečo bližšie, bližšie ako Guardiolovi. Mm, jako souhlasím, Rogers, Rogers jo, o no taky, ale proste... Um, ja neviem, ja to beru tak, že City Flick. má teďka top... Teoreticky. City má teďka top hráče a sú relatívne mladí. Mm -hmm. A to je podľa mňa to, co by Zidanovi sedilo, pretože on by si tam udělal jednu sestavu a tu by hral 6 let. Mm -hmm. Takže... Oni cez já... Vianoce, keď sú tri zápasy za týždeň. <laughs> Jo, jo, on by si byl v pohodě, on by nestřídal, takže, takže, on by sice asi tak šest hráčů prodal, protože si ty mají moc široký kádr, ale pak s těma třinácti, co by tam zůstali, tak on by je tam hrál a věřím tomu, že by tam ty úspěchy měl, protože ten kádr je fakt extrémně silný. tam by se tam se jenom dodá útočník a prostě byl by to úplně dokonalý tým pro Zidana. Jasně hrál by se iným stylem, ale, ale, za mě by tam ten Zizu jako měl prostě úspěchy. No. Vieš ktorého točníka by kúpil, keby tam išiel teraz v lete. Tak jasne, že Karim... A Karim by tam pasoval. Karim, ka, Karim by padl. Karim by tam pasoval. Ja len doplním, že ja som na City samozrejme vôbec nerozmýšľal, to mi ako prišlo úplný úlet, ale nenapadlo, nenapadlo Juventus. Samozrejme vieme, že oni vzali Allegriho, ale myslím si, že vzťah s Zidane Juventus je veľmi silný a že... Ak Zidane nebude mať akože, prácu a vyhodí Allegriho, tak Zidane tam pôjde. Kámo, ale teď sme sa bavili o tom, že Zidane nedokázal udiať obmienu v reálu. A co potrebuje Juventus? Udiaľať obmienu. No, <laughs> za mňa úplne iné No, no. Nesmysel to môže byť, ale za mňa sa to stane. Jako to, že sa to stane, tomu bych věřil. Nie, že mm, je mělo, že to ideálne riešenie, ale za mňa to fakt stane, že Juventus logicky po Allegri bude nasledovať Zidane. Ak bude voľný, mě... asi. Je. Ja som sa tiež zamýšľal nad tým tak hlavne kvôli tomu vzťahu Zidan juventus mm. a na druhú stranu ako práže si asi nemyslím, že Zidane pôjde do Anglicka. Vôbec si ho neviem v Anglicku predstaviť. Mm. Ale Proč ten pár... Ne, nepasuje mi tam proste. A s tým jeho systémom, že ak by, by tam reálne netočil tých hráčov, tak v Anglicku skršetky všetky tie zápasy, ja. tak to by bolo veľmi zle. Ale s tým Parížom na jednu stranu súhlasím, že tam by, tam by to šlo Luka, no, myslíš že by... Lukia, myslí, že by ten Zidan s tým svojím takým tým pragmatickým futbalom akože uspel, pretože keď sa pozrieme na aktuálnu Premier League, tak tam fakt sa hraje veľmi pekný futbal, veľmi behavý futbal hlavne. Mm. Myslím, že by akože fakt bol úspešný s tým svojím, nechcem povedať, že nebehavým futbalom, ale takou spávankou, alebo takým tým, ani to neviem, ako to mám definovať proste, ten futbal. Akože nie je to úplný Mourinho, mm. ale akože, aby nám z toho padla sánka, no asi tiež nie. Ja hmm. Jako já věřím tomu, že pokud by tam měl top hráče, tak jo. Ale Zidan prostě potřebuje k tomu svýmu tomu svýmu fotbalu potřebuje top ofenzivní hráče, abych to řekl přesně. Protože on s tou defen defenzivou doká dokáže, pracovať jako skvěle, však tam hrál s Marcelem, hmm. který prostě už jako není dávno ve formě a stejně se to dávalo. Takže ale on potřebuje fakt top ofenzivní hráče, který tam ten rozdíl dokáže udělat sami, což je hrozně velký paradox, ale Zidane prostě jako fotbalista byl genius a, ale z, uh, víš, že třeba u Simeoneho, prostě on byl defenzivní záložník, bojovný a tak, tak uh, u nich chápu, že hraje tím stylem, akým hraje, ale u Zidana, on kam byl totální fotbalový virtuos, ale teď bys to vůbec neřekl, když se podíváš na jeho, nebo na zápasy týmu, který trénuje, takže reál. <laughs> že Spolia se sa platiaam ja, ofenzíve iba na tie individuality. Jo jo jo, ale ja si myslím, že jo, kámo, práve že máš tam prostě Kevina, máš tam Maréze, máš tam Fodená, uh, máš tam Bernarda Silvu, potenciálne Sterling, kdyby chytil druhý dech. Uh, jako těch hráčů je tam fakt hodně. Plus máš tam uh, máš tam mladýho Dilepa v Bčku, který podle mě bude do budoucna superstar. Máš tam uh, Teoretický Gunda. Takže těch men je tam fakt hrozně moc, který, môžu jako můžou hrát a který dokážou udělat rozdíl a přidat k ním jako jednoho fakt rozdílového útočníka, tak věřím, že ten Zidan by tam měl, úspech. úspěch. Jediný, co tak ta rotace je velký otazník. Ta by ho mohla fakt sundat. No. Hmm. Že prostě ten první rok by pocítil hodně. Jakože prosinec až leden, no, protože tam je to jízda. Hm. Jasné, a navyše o City sa asi momentálne zbytočne bavíme. Keďže... No určite ako City, City nebude ako ale, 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 samozrejme, keď sa pozrieme na tých, dajme tomu už, keď sme pri tej anglické premiéry a pri Zernovi, hm. ak sa pozrieme na tých 6 manažérov, dajme tomu tej veľkej šestky, uh, tak ako určite niekoho vyhodia. To je proste také stále, pretože uh, v Lige majstrov môžu byť iba 4 týmy, vyhrať to môže iba jeden, čiže niekto to schytá z tej, tej šesky. Každý rok proste tie najlepšie týmy vyhadzujú svojich manažérov. A, a, do top a... šesky rátaš to ten hem či vec hem? to ten som rátal, ale rátal som tam Lester a Arsenal. Dobre, dobre. <laughs> tak to máme jasno. <laughs> a... A co ten vezhem? Ale, to je veľká sedmička. OK, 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 cool, cool, nie ako, cool. Že, nie, aj Arsenal, samozrejme. Uh, ale o čo mi ide, že niekoho vyhodia a teraz voľný, kto, kto, bude voľný? No iba Zidan reálne. Mourinho je tam už si hraje v Ríme, ten už je odpísaný a iný, iných voľných manažerov veľkých nejako nemáš. Čiže podľa mňa, reálne, ak by napríklad Chelsea vyhodila Tuchela, najmä tomu v zime, že by úplne prepadli po tejto výbornej sezóne, tak za mňa sa automaticky obráte na Zidana. Určite. určite. United. A napríklad Tottenham tiež hľada trénera a Zidane nepadol ešte nikdy. No ale tak to je Tottenham, ako reálne, co Tamtea? by ďal Zidane v Tottenhamu. Hmm, ak, asi ja, ja si to tiež neviem predstaviť, ale keď sme pri tejto téme, že kde by mohol ísť v Anglicku. Aha, ako voľné Kamu miesto majú, ne, ale to Tottenhamu si neviem predstaviť. To je, ja. To vôbec ako. Ale hráči by tam mal možnosť do svojho štýlu celkom dobrý. Ale kvalitou a ambíciami asi už nie. Ale myslím si ako, že tým ako Chelsea, keby došlo k nejakej zmene United a podobne, že by to mohlo byť veľmi reálne, že Zidane, ak teda nepodpíše, dajme tomu s francúzskou reprezentáciou, o ktorej sa už mimochodom tiež rozprávalo. Myslím, že to povedal šéf e, francúzského zväzu, že Zidane je logickou náhradou za Dešampa e, pri francúzskej repre, že ak by neprišlo k nejakému takémuto scenáru, tak anglická Premier League je veľmi reálna možno už aj v novembri, pretože novembri sú prvé mesiace, kedy sa už reálne manažery vyhadzujú a z tej veľkej šesky proste niekto nebude mať formu, to, to, to je proste klasika, Nie, niekto pôjde preč. Hele, ale Deschamps nekončí po euru, ne? On je na, na mistrství sveta. Uh, nekončí, akože zatiaľ sa o tom neplánuje, ale predstav si, že Francúzi vyhoria. Ok, ale teď, s nima, teďka s nima vyhrál mistrovství sveta a podľa mňa dostane minimálne na ďalší na svet, i kdyby skončili ve skupine, tak podľa mňa ho nevyhodí, teďka vyhrál mistrovství sveta, ty vole. Francúzi idú najhoršie na titul, takže... No, to ve finále prvého rozportu gulce mal inak dobrý. <laughs> tak, nie, tak... Podľa mňa sú Francúzi jedným z najväčších favoritov. Ale... Jo, jo, že sú druhými. No sú, a čo, a, čo, a, čo, keď neúspejú? Tak práve, že to, že majú nejaké veľké tieto... No, podľa toho, ako neúspejú, ak prehrajú v finále, tak si myslím, že to nebude na výhľad zo Dešampa. Nechcem nejako predvídať, ale myslím si, že už v tom prvom vyraďovacom kole, ak by Francúzi skončili, myslím, na druhom mieste, tak sa stretnú s Angličanmi. A predstav si, že Francúzi by podľahli Angličanom a vypadli by v prvom vyraďovacom kole to by bol trošku prúser. Ty si už predstavuješ, že Angličania dačo vyhrajú, konečne. No nie, ale akože reálne, mám finále. ako, akože reálne má jeden z najlepších tímov, Angličania. Ale áno, jasne, však ja mám anglický futbal rád, ale Čiže... stále som toho názoru, že Francúzi to potiahnú minimálne do toho semifinále a to stále nebude nabíhať z šampa. Jo, so, taky súhlasím a hlavne uh, Portugalci sú, pokud sa nepletu, s nima ve skupine, ne? Tam Francie, Nemecko, jo. No, takže, takže oni sa s Portugalcema stretnú asi až nejdřív v semifinále. No, no ano. ale ja viem, s Angličanmi sa stretnú už myslím v prvom vyraďovacom kole, že ak by skončili myslím Francúzi druhý, Angličania prvý, tak tam je ta Anglicko-Francúzsko prvé vyráďovacie no, kolo. Hele, je tam velká šance že ten zápas bude prostě vyrovnaný, ale za mě i kdyby vypadli s tou Anglií, tak to není na vyhazov. Kdy ten Bores teďka vyhrál mistrovství Seta prostě a vypadl by s Anglií, která dobrý, je to první vyřovací kolo, ale prostě furt anglie je extrémně silná. Za mě tohle v žádném případě není na vyhazov týpka, který ti teďka vyhrál mistrovství Seta a dva roky předtím byl druhý na Euro. Mm. To je prostě úplně out jako za mě vůbec. Mm. Za mě, pokud by neuspěl na Euro a potom by neuspěl na mistrovství Seta, tak je to jasný. Mm, to ale to že by po jednom dostal vyhazov, tak to vůbec kámo, to by bolo fakt mimo totálne. Ale... Mm, to by muselo prísť nejaké úplne veľké vyhorenie, že by nepostupili zo skupiny. Napríklad. No a museli by mít nula bodu podľa mňa, alebo jeden. Pretože vieme, ako funguje euro, postupujú priamo prvý dvaja a myslím si, že traja alebo štyria, pardon, najlepší z tretieho miesta. Čiže teoreticky, keď on má ťažkú skupinu môže sa stať, že vlastne bude piatý, najlepší tretí a nepostupia ani zo skupiny, pretože Nemci majú veľmi dobrý tým, Portugálci majú brutálny tým, čiže tam to môže byť fakt veľmi vyrovnané, niekomu dropne forma a sa to môže kľudne stať. Nikdy, nikdy človek nevie a už keby nepostupili zo skupiny, to už je mega prúser, hej. Ale to už sú samozřejmě To, to určitě jo, ale, ale vem si, že Portugalci taky to dojebali teďka na mistrovství seta a toho, toho Santo se nechali prostě. No. Mm -hmm. to, to, je zase že akože pravda tiež. Tak ako jsme to... pri repre, já ja mám iného favorita, ale pomůžu. Kluňo, na... klu ja už keď pri pri repre, tak už pojďme na to. No tak píš bude po Evre voľmi, nie? A... Jo? <laughs> to je tréner Slovenska. Aha. <laughs> Nie, ja, samozrejme. A ja som povedal, že... Po... našim, ale treba si kopnúť. Ja, ja, som povedal, že povieš Taliansko, alebo niekto také. Ja, no. Ta, Taliani, čierny turnaja. Uh, každopádne, uvidíme, uh, keď ten Zidane skončí, či vôbec niekde skončí. Uh, za mňa asi už novú sezónu nezačne v novom týme. Asi veľmi nemá kde. Myslím, že ten Tottenham by bol akože veľké prekvapenie asi pre každého. Aj, aj, aj samotný Zidane by bol šok. Nie, to, toto, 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 to som len tak zabil do vetra no. samozrejme. Nie. Len skrz toho, že sme sa bavili o tom anglickom futbale. Ja, jasne. na druhú stranu, keď Mourinho dokázali prilákať, aj keď vieme, že Mourinho už bol trošku vo väčšom úpadku ako Zidane, ale stále to bolo jedno z najväčších mien a dokázali ho prilákať. Čiže... A stále napríklad Lille nemá teraz trénera. Kto? Lil vyhrali titul a tréner im odišiel. No, ale tak to asi tiež... To si myslíš, že tiež je utopia. A hlavne už tam rozprodávajú ten kádr. Takže to Lille je out. Uvidíme, čo PSG a Početínu tam sa to ešte stále rieši. Každopádne, Zidane skončil, riešili sa hlavne tri mená. Jedný bol Conte, druhý bol Allegri, ktorý to tesne nakoniec podpísal... Juventusu a tretie meno bol Raul González. Ancelotti sa nejako neriešil, k tomu sa dostaneme potom. Uh, Luky, z tejto trojice, ktorá sa akože fakt najčastejšie riešila, vieme, že Ancelotti to, bola, to bol príbeh zbuchaný za pol dňa. Zrazu prišiel Fabricio mm. Romano, že vrej Ancelotti 1, večer už bol potvrdený, fakt to bolo veľmi, veľmi rýchle. Táto trojica sa riešila najväčšie medzi fanúšikmi Realu. Uh, kto by bol možno z tejto trojice pre teba... Takže že najideálnejší, respektíve koho si, asi ty si si neprijal nikoho, ti to bolo asi jedno zase, ale hmm. že kto by bol možno pre teba takou najlepšou, najideálnejšou voľbou z tejto trojice? Tak, pokud by dostal dôveru, ale opravdovú dôveru a finanční prostředky tak konte. Ale musel by dostat tú opravdovú důvěru, ne takovou tú navoko, ktorú má Pérez rád. Hmm. Takže, takže moja odpověď by bola konte, ale musel by dostat fakt dôveru, že je to tvoj tým a dělej si s ním prostě veci, které ty chceš. A v ten moment věřím, že, že Conte, Conte by vybudoval silný tým, podobne ako to udial v Interu, s mnohem menšíma prostředkama a s mnohem horším kádrem. Mm, Tamto ale treba, ako, ako si to dobře povedal, že musel by dostať velkou podporu, hlavne finančnú. Vieme, že Real má nejaký dlh, myslím 650 miliónov, nejak takto. O, minulý rok neinvestovali nič, nevieme s čím prídu túto sezónu, ale ak by tam bol Conte, tak ten tým by si musel úplne, že brutálne prekopať. Ale akože fakt brutálne a ja si neviem. Ne myslím musel. si, kámo, že by to musel brutálne prekopávať. E, jakoby... Nie? Víš, by stačilo kúpiť? Hakimiho. A, a kámo, ani Hakimiho ne, však vpravo máš Karvachala, to spíš niekoho nalevo. Čo mi zahrada tam. No, jako to, OK, hakimiho nalevo na OK. A nebo za mě by stačilo přivý zpátky Regilona, jako no. Regilon mimo, kámo. Neprirovná kompostie. Hmm. Ale, ale jo, prostě, prostě le, levej wingback, kámo, ale pro, proč jako myslíš si, Vilko, že by měli překopávat celý ten tým, jako, Dej, tam nepotřebuješ nějak nic moc extra mít, OK, měl by přijít nejaký nějaký stoper, teda Krámosovi a Varanovi, ale máš tam Militá s načem jako na Prišiel Přišel Alaba? Ano. Přišel Alaba, takže už žádný stoper přicházet nemusí, sorry, na to jsem zapomněl, takže tam je hotovo. Jako ten levej wingback stopro, tam by byl velký problém protože Mendy není dost ofenzivní a Marcelo už má vrchol dávno za sebou a v záloze tam by měl prostě klasický, jako by. je podle teba cross například hráč pre Conteho? Pravděpodobně ne, pravděpodobně by tam hrál Casemiro Modric asi Modrič. a nebo Valverde, kámo, no. Valverde, jo. Valverde, ano, ale Kroos odstavený. Cross asi, jo, ale tak OK, ale to je jeden hráč, zatím jsme sme napočítali jednoho hráče. Čo mm, čo týka, týka ofenzívy, investovali sa veľké prachy do tých mladých Talentou. Čo, čo sa týče ofenzívy kámo, tak tam nikto kromne Benzemy, tam prakticky jedno, kdo bude sedieť na lávce. Benzema má v základu a hráč by sa měl kopiť k nemu. A kdo tam zostane na lávce, je asi úplne jedno. No, no ale <laughs> vieš, uh, pointa je tá, že uh, OK, vymieňali sme tam toho Valverdeho, je tam stále jeden Odegaard ktorý by mohol byť vždycky na a viemeť ako no. tak to ďalej, ale. Vyhodili sa prachy za veľké talenty, ktorými stále sú tí hráči Vinicius, Rodrigo, to je 80 miliónov. Vieme, že Conte nehráva s krídlami, akože neprišlo mm -hmm. by ti koncepčne blbé, že sú tam takí mladí talentovaní futbalisti, nie sú ešte top, ale stále ich nemôžeme odpisovať a dali by sme tam Conteho, ktorý by ich odpísal. To, ale jas... kámo, já... bych je reálně prostě poslal na hostování, jak Rodriga, tak Vinyho, protože oni potřebu hrát, potřebují se posunout, oni se za tři roky, nebo za tři lomeno, za dva roky vůbec neposunuli, ani jeden. Protože je furt stejný, jako když přišli od prvního zápasu. Viny furt je výborný dribler, ale neumí trefit bránu na to, že dát gól takže já osobně bych je třeba poslal prostě na hostování, protože tam je potřeba, aby se vyhráli a v ten moment, kdyby se vyhráli, tak je otevřený prostor ve dvou útoku. V momentě, kdy budou dávat góly a budou produktivní, tak on jim tu šanci dá. Stejně jako jí dal Martinezovi. Mm. Tak ono v podstatě s tím kontem vyprišlo i to rozostavení, o čem se bavíme, vlastně 3-5-2. Mm -hmm. zkrátky. Takže tam si myslím, že hej, pre niektorých hráčov by sa zavral priestor ako je Vinicius a Rodrigo, ale reálne, nevrávim, že chcem, aby to Real hral, ale keby už ten kontej naozaj prišiel, čo by inak aj pre mňa, akože z tých manažerov, o čom sa hovorilo, z tých troch, voľba číslo jedna, lebo vieme, aký bol úspešný, vieme, čo dosiahol. Takže, takže tam reálne by to mohlo fungovať. Podľa mňa aj Mendy by som chytil na tej ľavej strane, keď súhlasím, že možno by mohol byť viac ofenzívnejší, ale zvykol by si podľa mňa. Ale pre istotu ten Hakimi by sa mi veľmi páčil, keby bol naspäť, on vie zahrať aj vľavo. Preto som bral Hakimiho, máme stoperov piatich, kvázi, ak teda Ramo závara no to je tiež ešte asi otázka do ďalších minút. A, a, v strede pola máš tiež hráčov, aby som, ok, možno toho krosa, ja by som tiež neodpisoval, určite by sa dal z dohod, určite si sadnú a sadli by si a rozprávali by sa, že ako čo. Ak Benzemovi jedného hráča doniesť, možno ani nemusia, keďže tam majú na výber Asensio, Vinicius, Rodrigo, možno sa takto chytí aj, ale tiež som si to tak predstavoval, že keby to takto bolo, tak stoperov máme, ten Hakimi, po prípade jeden dobrý hráč do stredu pola, ak by ho bolo treba, a po prípade niekoho k Benzemovi. A to a nie si myslím, to, nie, že sú nie je to práve, maximálne hráči. Nie, nie, no? nie, je to, nie je to veľa, vieme, že Real bude predávať, ale COVID sezóna a za mňa, hmm. mňa, no, mňa doleží, že musia byť kracerí hráči. Jasne, ale nevrám, že každý ten hráč má 100-150 ja, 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 miliónov. Jasne, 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 ja chápem, ale keď si povieme, že Benzema o, potrebuje niekoho k sebe, možno aj niekoho miesto seba, vieme, že Conte má rád štyroch útočníkov, samozrejme tí traja, traja, musia byť top, ten čtvrtý možno až tak nemusí. Uh, museli by prísť dvaja útočníci, je Conte, fakt hra špecificky, 3 5 2. Uh, dajme tomu, bol by tam nejaký čas, potom zrazu odíde, zistíme, že nemáme krídelníkov, veľké investície. Ja, ne, neviem, ja akože, ja, Conteho ja na toho Pereza, na ten tým, ako je poskladaný, že sa investoval na tie krídla, do tých mladých hráčov, tých mladých brazilčanov. Ísť do 3 2, ty vole. No, ale kámo, ty je vôbec nemusíš odepisovať práve. To je, to ako o tom, jak Rodrigo, tak Viny môžu hrať v útoku. Nemôžu hrať teď v útoku, ale majú veľký potenciál, že ve dvou útoku úplne v pohode môžu hrať oba dva. Ale že Rodrigo za mňa áno, Viny za mňa I, i Viny, kámo, i Viny. Protože pokud nedokáže dávať góly, tak na tom křídle nemá ani co dělat prostě v top týmu. On potřebuje začít být produktivní a pokud nebude, tak tam môže dělat přes, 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 přes tak možná v Zaragoze ale on potřebuje být produktivní. A pokud za mě by měl jít prostě na hostování a pokud by ten rok na tom hostování dával góly, posunul by se nějakým způsobem, tak za mě není vůbec žádný problém, aby hrál ve dvoučleném útoku O, o, sezónu sezonu později. Ale že fakt v tom problém nevidím, protože ty nepotřebuješ dva klasické útočníky. To by naopak bude vyhovovat, když jeden bude Benzema a druhý bude takový jako běhavější, že nemůže hrát Benzema s Lukakuem. potrebuješ tam mít jednoho, který proste bude běhat a který jo, se bude na větším prostoru. No jasně. mm z -hmm. Celkového hľadiska podľa mňa Real má hráčov na to, aby to hráli, Ja neurávim, že, teraz to, že chcem, aby to hrali, ale keď som sa na to tak pozeral, že z tých trénerov, medišiel som to logikou, že z tých trénerov mi prišla najlepšia voľba konte skrz tých úspechov a všetkého, že sa že si myslím, že s ním by Real mohol byť úspešný. Logicky na to prišlo, že on hrá tento systém 3 p 2 a potom mi z toho vyšlo, že dvoch, troch hráčov maximálne a Real s tým môže hrať úplne v pohode. Ako bolo by to divné, určite aj pre fanúšikov, keďže Real tak nehrával, síce tejto sezóne myslím, že Zidane to skúšal chvíľku, ale to, to, už len keď musel, ale podľa mňa by si zvykli, aké by to malo úspech, keby sa vyhrávali zápasy, tak každý by zabudol na to, že za akým systémom hrajú. aby by to teda takomu vadilo. A, a, za, za mě, ať už bude systém jakýkoliv, tak stejně ty dva top hráči musí přijít. Akorát v momentě, kdyby to bylo 3-5-2, tak přijde levy, uh, levý wingback a útočník a v momentě, kdyby to bylo 4-3-3 nebo 4-2-3-1, tak přijdou dvě křídla. Ale tak jako tak tam máš dva top hráče, musí prostě, který musí přijít. Mm, ale za mě to skoda skrz to vravím, že Real hra dlhodobo 4-3-3 už XY rokov, možná XY rokov hrať bude, teda by se šlo 3-5-2 a potom zrazu zase by se šlo 4-3-3. Ďalšia věc, co jsem chcel povedať, uh, víme, jaký je Perez, uh, Myslíte si, že on by reálne kúpil kontemu tých jeho hráčov? Pretože vieme, aký má Conte napríklad hráčov do stredu pola. Proste nejakých tých, poviem to v vydalov. Viete si predstaviť, že uh, Pérez kúpi hráča, ako je, ako je vydal do Realu Madrid? Že no, on by tam reálne kúpil tých od... hráčov Conteho? Ale kámo, ale on už tam tých hráče má. On tam má Valverdeho, on tam má Casemira konkrétne tyhle, tyhle konkrétně tyhle dva bude milovat konte totálně. Že oni dva by, by, by byli jakože podle mě první na soupisce. Jako. No a ty, ty zvýšné posily? Do středu pole jste rozprávali, že někdo by mal prísť. Ja, ja, já, jsem to říkal Matěj do středu pole. A za mě no střed pole může ale není to za mě úplne úplně důležitý. Za Aho, mě som... levý wingback a útočník. A, a, stačilo som... by mi to. Já jsem s tímto dvěma dvoma souhlasím. Já jsem to Hakimiho navrhol potom to môžem navrhnúť aj Florentinových, keby chcel. Ale do stredu pola som to myslel presne skrz toho, že ak by bolo treba, ja pravím, ako vy ste sa napríklad bavili, že kroz vám tam nesedí, hej, tak možno by sa ukázalo v tej príprave, že Conteo možno nejaký hráč tam nesedí, po prípade chce tam ešte niečo iné priniesť, aký bol taký typ k dispozícii a taký hráč, akože nejdem teraz mena hovoriť, ale proste môže sa to stať, hej, že tam bude kontakt ešte jedného nejakého prúsiča. Tak v tom prípade som myslel toho tretieho do stredu pola. Mm, mm, mm. Za mňa každopádne, uh, ako ja som nebol začený vôbec tej, uh, z tej varianty Conte v Reale, uh, ale vravím, vy máte iný názor, že vám by to až tak nevadilo. Čo týka Luky Allegriho alebo takej veľkej neznámej Raula, ktorý trénuje Castillo, uh, tam ako by si zvolil tieto možnosti, že tie sa ti až tak nepozdávajú. <sík> Fud, za mňa to... Allegri je v pohode varianta. Lepšie ako Conte. Pre mňa osobne. Za mňa určite ne. Ja bych sa u Allegriho bál tej přestavby. Že Allegri taky v živote přestavbu ako nedelal. Mhm. Mm to, to, toho bych sa prostě bál. Abych se bál, bál toho... A nebál by si toho, že tu prestavbu zrobí za neho Perez? To je varianta, která Víš, že on mu, kupí, on, on mu, on mu kupí mladého Mbappého, že ale prosím Mbappého neposadí, že už máš prestávu, chápeš? Jo. Napríklad. Jako teo, jo, s tým souhlasím, jako teoreticky, jo, pokud Perez by prostě řekl, hele, beru ale když ho přivujde mu dve top křídla, tak se bavíme samozřejmě o niečom jiným a s tím bych souhlasil a to by mi dávalo smysl. U toho Raula, nevím, ja viem, že je to teďka moderní mít jako mladý <laughs> trenér a tak, ale ja toho nejsem úplně extra velký fanoušek, jako vlastně, nevím, ne, nejsem, nejsem, toho extra velký fanoušek, že, že ten trenér podle mě by měl, uh, neviem, nevím, měl by něco prvně jako ukázat. No. Mm -hmm. Jako Guardiola Zidane byli jiný prípady, ja, viem, chápu, povedlo se to, prostě Zidane třikrát s bude mistrů crazy. Ale nemyslím si, že teďka každý, každý mladý trenér by měl dostávat nutně šance kvůli tomu, že, že je prostě jako mladý a že je to moderní. No. Mm -hmm. toto mám napísané popravde, že, Nepríde vám, že sa už silou mocou snažíme z klubových legend urobiť Guardiolu, respektíve Zidana? <laughs> pretože, no, jasne. pretože, reálne, keď sa na to pozrieme, tak kto iný z týchto legend, ktorí dostali hneď nejakú šancu, bol úspešný v tom týme? No práve že nikdo, že jo, Jakoby teoreticky se dá říct, že Soulshare to tam nejakým spôsobom posunul. Ale on ale už už malá, bol... že v skúsenosti, vieš, bol v Cardiffe, bol v Molde, no, tam vyhrál ligový titul. No, a... ale zase z Molde do Menšestru nepojdeš, keď nie si klubová legenda. No jasne. A a bol tam hlavne držený na sílu, Kdokoliv iný už by bol vyhozený. Jasné, ale vieš, akože už trénoval aj 23, bol v Molde, vyhrál ligu. Akože zase nebol to úplný nováčik, že zaviesol som kopačky na klinec pred 5 rokmi a nemám žiadne skúsenosti a bum, idem do Ačka. No dobrá ale Rao zase tiež trénuje bečko. Áno, ale ako, akože po, ako trénuji, 23. Myslím. Tak jasné, ale mm, ako za mňa pre Rau je tiež ešte skoro a presne s tým súhlasím, že nie, že snažíme sa robiť z klubových legend trénerov, ale proste Rau bude podľa mňa v budúcnosti tréner Ačka, ale až o pár rokov. Mm, tak by to podľa mňa malo byť už akože... Keď má zbierať skúsenosti, nech je klidne v kasty, ale videli sme to, keď s Lampardom. Jeden rok z derby, s ktorým vlastne ani nejaký úspech neurobil a už sme ho tlačili do Chelsea silou mm -hmm. A A akože, po prípade rálo dať možno funkciu asistenta Ancelotyho. Alebo, alebo, alebo. Aspoň nejaký, uh, niečo proste viac, ale... Uh, ja som na druhej strane Zidane bol asistent Ancelottiho a vidíš, ako to vypálilo. Mm -hmm, súhlasím, ale uh, Vic Pirlo Borec mali trénovať 23, myslím, že majú v Juventuse, alebo ako nakoniec odvali Sariho a vzali tam Pirla. No ako to dopadlo? Akože Borec bol úplne mimo. Akože seriózne. Takže ja tiež nie som nejaký fanúšik týchto, týchto variant. Ako Raulov, Solšerov a, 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 a podobne. Čiže som rád, že to tak nedopadlo. Ako vravím, mne ten Allegri dával nejaký najväčší zmysel. Uh, ak by Florentino rozbil pokladnicu, tak by to mohlo byť veľmi zaujímavé. Nestalo sa, uvidíme. Nakoniec prišiel aj ten Ancelotti. z čistá jasná, ani sa o ňom nešpekuloval. Luky, teba, napadlo reálne, že by Ancelotti sa mohol vrátiť do Realu Madrid, keď odišiel Zidane? Ne, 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 vôbec, oprím <laughs> je to vôbec, ale nenapadlo, ani akože ani na chvíľku, no. Matej? Ani, vi, ani vizuálne. Ani vizuálne. Ani, vôbec, vôbec tak zmluvu a Všetci riešili iba voľných trénerov viac ja menej. A ďalšia vec, že neprišiel vám ten ja Končloty už taký akože vyhorený tréner? Nie. To bych neřekl. Nie? Ako vieš, ja... neúspel s Neapolom, s Evertonom 12. miesto, 10. miesto, ako chápeš no? Tak jasné, ale zase niečo iné trénovať Everton a Real Madrid. No jasná, ale on sa tam nejako tom, dostal, vieš, svojím vývojom a, tým, a tými svojimi neúspechmi išiel uh -huh. takto k klubom dole, vieš. To ako keby Real vzal teraz Muriňa. To sa som chcel povedať, že, že Muriňo mal podobný príbeh, ale možno Rím teraz vyťahne na špicu v Stadionsku, vieš. Takže ako ja si myslím, že Ancelotti ty, Ancelo, ty vie, čo teraz má s tým Realom urobiť. Uh -huh, uh -huh. Luky? Ja neviem, ja sa ja mu práve docela verím teda. Ako, ja to ja, ja, som chcel, ale ja podľa akože ja mňa akože, akože reálne mu aj verím, že uh, no, to, je, no. to je u neho dobré, že uh, on hraje s tým, čo má. On tam nepotrebuje meniť si nejakých troch stopierov, mu to je jedno, aký má tým, pozri a to bude hrať. Čiže tomu môže reálu podľa mňa sadnúť. Uh, na druhú stranu, ako vravím, že ja už som s takouto variantou absolútne nerátal, vôbec mi napadlo. Ja sa priznám, ja už som mal Ančeltych ako trénera fakt úroveň Everton akože seriózne. Mňa by živoké nenapadlo, že tohto borca ešte vytiahnu späť. Nie, práve, že podľa mňa do Evertonu išiel s tým, že asi nebolo ani ani až taký zájem medzi tými veľkoklubmi, respektíve tie veľkokluby už mali nejakých trénerov. Mm -hmm. Ale reálne tam úspech akože neurobil. Žiadny. Neurobil, nič, nič ale z, zo, začiatku sa mi to páčilo celkom. Potom sa zranil Chámez, ak si to prespomínam, a potom to nabralo taký zlý smer. Myslím, táto mm. posledná sezóna pre Everton. Ale ako jasné, neurobil tam úspech, neprichádza ako tréner, ktorý by ako napríklad keby Rodgers prišiel aj v odzovkách, že vyhral aspoň cup, alebo dačo. Mm -hmm, súhlasím. Len tak pripomeniem, prvá sezóna v Reále Ancelotti, tretie miesto, reálne už hrozilo vyhodenie, ale samozrejme uhral tú Ligu Majstru, tú desiatu. Toho zachránilo ďalší rok druhé miesto, vypadnutie v Lige majstrov v semifinále, to už ho stálo krk, Čiže, Luky, ty si povedal, že mu veríš. Prečo mu veríš? <laughs> ne, Mančelo, ty podle mě, jako já mu verím už jenom z toho pohledu, že on bol ten, kto tam přitáhl tu první ligu mistrů a potom sa na ní jako navazovalo. Prostě Zidane tam nevymyslel nic nového. Jenom pokračoval v tom, co už udial Mourinho a potom Mančelo, Uhum. a, a, a hlavně ten fotbal pod Ancelotem fakt bavil, jako, nejvíc, ať už se bavíme Mourinho, Ancelotti, Zidane, anebo i ty další, kdo tam byli, tak mě pod Ancelotem to bavil suverénně nejvíc. On byl ten, kdo z Dimáry udělal na půl roku nejlepšího fotbalistu na světě. Uhum. No, jako pod... Za mě to fakt, jako, jeden, za mě možná nejhezčí fotbal, který kdy Real hrál, co, co já sledu, tak to byl právě pod Ancelotem. Ančelo, ty tomuto si aj veľa fanúšikov váži, že ten fotbal bol naozaj veľmi pekný vtedy. A samozrejme tá, ten desiatý titul Ligy majstrov, ale tak to išlo ruka v ruke s tým. Lančelotti bude navždy, hlavne kvôli tej desiatke, teraz je to 13, neviem, či vaše kluby dokopy majú vôbec aspoň z polovice toľko, <laughs> ale... <lisa> alebo hoci aké kluby. Nyláme ale... Máme z polovice, z 13 my máme 3, takže to je jedno číslo máme. No tak, tak no. ešte niekoho, kto má jeden. Počkej, si to nejsou, nevadí. Aston Villa. tak, <laughs> iné Aston Villa. No, každopádne Ta desiatka bude vždy špeciálna. Mm. Luky, ty si spomenul uh, ten futbal, že bol pekný, s tým súhlasím, na to sa fakt dalo pozerať, ale predsa len, bolo to pred 7 rokmi a proste na Muriňa sa v Interi dalo pozerať a už o 7 rokov sa na neho pozerať nedalo. No, na ní sa i v reálu dalo kúkať na, na Muriňa, Uh, nebo mě aspoň ten fotbal bavil. No s okay, tak, okay, zápals, okay tak, v roku 2013 tam ho dalo pozerať, v roku 2020 na neho pozerať nedalo, poviem to takto. No, pretože už za mě neměl tam ty hráče, no. Co myslím ja. A mm. proste mu taky trochu ako ale, ale zároveň tam neměli ty hráče, on v realu měl tak dobrý hráče, že tam to ani nešlo, aby ten fotbal nebyl dobrý. Mm -hmm. a Ančel, mu tým pádom se... veríš, že ja mu ten čas nejako, že akože posunul sa pro teba ako tréner za těch sedm rokov. Já si nemyslím, že se posunul. Já věřím tomu, že to bude stejný, jako to bylo předtím. To fakt? záleží, záleží, jaký mu tam přijdou hráči. Samozřejmě z Asensia neudělá druhého Ronalda, že jo? ale myslím si, že když mu přivedou jakoby ty dobrý hráče, tak věřím, že ten fotbal bude super. Věřím, že dostane šanci třeba Odegaard a myslím si, že to bude jako nejatraktivnější reál za posledních minimálně 5-6 let. No. Nebo vlastně od té doby, co on od toho rešel, takhle jednoduše řečeno. Myslím si, že jak je to neprekopají, akože, dáme tomu prídu dve posily, dajme tomu maximálně. No, tak to stačí. Stačí, aby přišly dvě křídla, úplně. Tam není nic potřeba, potom je dalšího. Tam mm je -hmm. jenom dvě křídla. A dvě křídla plus vrátí se ti Odegaard. To je jak, jak, posila prostě. A chámez? Ale chámez, <laughs> je to Ale to je len média nafúkujú títo skurvení novinári, fakt. Takže Cháme sa by ste nechceli v reále? Nee, Nie, že bolo. nechceli, ale... No ja ne. Nechcem povedať, že nechcem, lebo mám rád, ale to povedal, bude kontraproduktívne pre reále aj pre sa. Cháme sa z nechce vrátiť, no. On je spokojný toto, oh, veber, to znamená. Evo, to Takže, Luky, ty si povedal, že tomu veríš, uh, máte ty, Ančeloty tiež mu nejako že veľmi veríš? No, ale tamto to ide ruka v ruke s tým, že, že fanúšikovia sú v odzovkách zaslepený tým a ja. Nostalgia. Že... Nostalgia a presne ten futbal, čo hral. Ale je jasné, pobehlo 7 rokov, či koľko odkedy odišiel, 7-6. Mm -hmm. Takže nemusí to byť to isté a môžeme ostať sklamaní ale myslím si, že nebudeme sklamaní, že Ancelotti je skúsený, bol v tom reále, pozná podmienky, pozná Pereza a to je inak asi veľká výhoda, že pozná Pereza, že vie, čo od neho čakať, vie, čo si možno k neho môže dovoliť, vie, ak bude chcieť nejakého hráča, a ako by ho mohol získať alebo ako sa s Perezom baviť, že ako by sme ho mohli podpísať možno aj za menej peniazy že nie je to kvázi nový tréner, ktorému, ktorého Perez pošla hneď s prepačením do zadku, že ty si tu nebudeš určovať podmienky, bla bla bla. Aj ten Perez má určite k Ančelotimu by mal iný pohľad ako k takému novému trénerovi. Je, tiež určite aj Perez si váži Ančelociho za to, čo urobil, že získal ten desiatý titul hlavne. Takže aj z tohto hľadiska si myslím, že aj tá komunikácia medzi Perezom a trénerom bude, neviem, že iná ako so Zidanom, lebo so Zidanom sa tiež asi bolo na celkom slušnej úrovni. Ale to, že Ancelotti tam už bol a pozná proste to prostredie, pozná väčšinu tých hráčov, lebo väčšina tých hráčov tam stále bola a určite si bude uvedomovať, že musí to aj rotovať a určite dá šancu DeGardu. To je akože veľké plusy, myslím. A za mňa ešte skrz Ancelottiho možno príde do reálu aj taký hráč, ako by možno neprišiel predtým. Uh -huh. Takže ťažko povedať, akože ja tak tajne dúfam, že že Ronaldo by mohol prísť naspäť. OK, k tomu sa ešte určite dostaneme. Luky, nepríkajte, že sa Zidan bojí nejakej drastickej zmeny. Ja som sice akože nebol za Conteho, akože nepozdával sa mi ten nápad, ale skúsil tú zmenu, dajme tomu, s tým Lopetegim ktorý tiež mal nejakú mysli minulosť z Realu Madrid. Potom prišiel Solari, ktorý mal tiež nejakú minulosť z Realu Madrid. Keď už nie, tak prišiel Zidane, ktorý to raz dokázal akože uspieť. Teraz prichádza Ancelotti, ktorý už tiež bol v Reále, že stále sa snaží nejako vraciať do tej histórie. Stále sa tam snaží mať nejaké spojenie, žiadna zmena, že nepríde také, že Pérez je trošku tak zaseknutý. Dobre, že sa pýtaš, keď tu Lukáš nie je. A Lukáš to nie je, OK, On odišiel. <laughs> Ja som, ja som ťa nechal, nech sa spýtať celú otázku a potom, že ti to povedal. Ok, tak spýtam sa to, spýtam sa to teba. A či nezapýtal, ja som ťa nepočúval. <laughs> že ti nepríde akože Perez taký trošku zaseknutý. Že vieš, bol tu Ancelotti, mm -hmm. potom prišiel Zidan. Zidan neúspel, prišiel Lopetegi, krátko, krátko, potom prišiel Solari ako nejaký záchranca, ktorý má nejakú minulosť z Real Madrid, potom prišiel zase Zidan, ktorý už bol úspešný a teraz príde zase Ancelotti. Takže uh -huh, ja akože no, zaseknutý, žiadna zmena, nič proste, nikto nový. Ne, ne, nemyslím si, že zaseknutý, ale reálne si zober, že kto bol k dispozícii z tých trénerov a kto by sa hodil do reálu. OK, bavili sme sa o tých troch, uh -huh. ale akože ja som sa zastával toho Conteho a myslím že by to nebolo úplne veci, ale možno to Perez videl práve, že úplne naopak, že nechcel Conteho skrz toho, ako hrá, čo hrá a akých hráčov možno k tomu potrebuje. Čiže možno to Perez videl takto a nechcel toho Conteho a preto si povedal, že skúsi Allegriho, že, že ho pozná, ale nenazval by som Anceloteho, Ančeloté. samozrejme, pardon, ale nepovedal by som, že to bolo preto, že je bol zaseknutý v minulosti. Luky, uh -huh. tebe to tak nepríde, že ten Perez sa nejako bojí niečoho nového a že teraz ide opäť už druhýkrát mm. vlastne ťažiť z niečoho, čo kedysi, ja. dá sa povedať, že fungovalo, ale mm. že si myslíš, že si to bude fungovať aj teraz? Hele, ja si myslím, že první voľba byl fakt Allegri, ale že nevyšel. A že potom, když sa podíváš na ty další varianty, tak proste za mňa taky dáva Ancelotti väčší smysl. Mhm. Samozřejmě, nebo takhle, v momentě, kdy prostě nechceš šít do extrému s kontem, do kterého já bych asi šel. No o to se právě pýtam, že či Perez je trošku taky konzervativnější v tomto. Asi je, no evidentně je, když, protože je nejlepší volný trenér momentálně, to je jasný. Mm -hmm. Ale on asi do něčeho takového jít nechtěl, chtěl jít na větší jistotu a to je Jan mm -hmm. Len jen tak pripomeniem, ale čo... Osobne mne, akože, to je za mňa asi jediné mínus, ktorý mám voči Ančelo pretože mne sa páči to, že on fakt hrá s tým, čo má, nepotrebuje nejakých špecifických svojich hráčov, niečo. Fakt on sa dokáže prispôsobiť, videli sme to aj v Evertone, videli sme to všade, že on sa dokáže prispôsobiť tomu týmu, čo podľa mňa v dobe pandémie môže byť fajn. S čím mám ale trošku problém je ten, že keď sa pozrieme na jeho prvý tým, ktorým vlastne začínal v Reale Madrid, tak bude menovať tých hráčov, ktorí sa tu objavujú ešte aj teraz. Ramos mal 27, varán 20. Na čo? Marcelo, Carvajal, ďalej je to Casemiro, Luka Modrič, Isco, Gered Bale, môžeme ho stále rátať ako hráča Realu Madrid, Lucas Vazquez, Karim Benzema, to sú všetko hráči, ktorí tam už boli za čas Ančotyho. A keď som fakt povedal tie mená, tak to, to sú stále hráči, ktorí Hrajú aj teraz, dá sa povedať, v reále prvé husle. Samozrejme, možno ten Isco, Belt už, už nie, ale stále väčšina tých hráčov tam ešte proste hráva. A opäť sa dostávame k tomu, či tam nebude nejaké už silné puto medzi tým, čo tam je teraz a že on s tými hráčmi niečo dokázal uhrať. A teraz si bude myslieť, že to dokáže uhrať zase. Vidzidan ktorý sa proste vždy vrácal iba k tomu, čo mu pred rokom akože fungovalo. Že nepríde toto Luky ako trošku taký mínus, že je tam opäť tréner, ktorý už tých hráčov pozná a bude si myslieť, že ty vole, Ramos mal 27 rokov, keď prichádzal Ancelotti, teraz má 35. Všetci hráči boli mladí, boli pred primeom alebo v Prime, teraz sú všetci už ďaleko za Primom a on sa bude snažiť opäť niečo z nich dostať nadľudské, doslova. Hmm. Mhm mm Jako souhlasím částečně asi s tím, je to veľmi velmi rozumný point, že prostě <laughs> už s týma hráčima něco dokázala má k ním nějaký to pouto. V tomhle by byl Allegri nebo Conte mnohem lepší, protože ty hráče v úzovkách nezná, respektive nezná je osobně, nemá s nima nič zažito. Takže v tomhle by to na tu přestavbu asi bylo lepší. Otázka, jestli se dokáže Ancelotti odosobnit. Zidane to nedokázal, a, ale zase to byla kratší doba. Prostě Ancelotti už tam není nejakých 6-7 let, jo. to je prostě fakt dlouho. A ty hráči tam Takže... stále sú, vidíš, akože kostratým Ja viem, ja viem, ale je jednodušší vyhodiť hráči, ktorý mu je 34, než ktorý mu je 31. O, akože to, čo si vrával, tak Vilko, tak má logiku, ale na druhou stranu ja si myslím, že Ancelotti je natoľko skúsený a rozumný, že mu je jasné, že tí hráči majú o 6 rokov viac, ako keď s nimi vyhral, o 6-7 rokov viac, ako keď s nimi vyhral titul Lige majstrov. Takže myslím si, že Ancelotti na toto bude myslieť, že ich nemôže využívať až tak ako Zidane, po prípade asi nebude chcieť asi až tak využívať. Ja si myslím, že bude viac rotovať. Povedaný no, je o rotácii, ale, ale celkovo tú prestavbu kádru, ktorú Luky stále spomína, že fakt tá, no dobré, kostra, ale tá kostra týmu sa vôbec nezmenila. Hábame akože sa o tom, že toto leto nemôže reál prestávať káder. Takže to si myslím, že zabudníme na to, že teraz odídu piati hráči a piati noví prídu. Mm -hmm. Ale piati myslím akože kľúčoví hráči, alebo tí, čo tu boli posledné roky. Takže ja si skôr myslím, že Ancelotti si, si to nejako prispôsobí tak, aby to bolo lepšie celkovo pre Real, aj pre všetkých hráčov a, skrz si, a viac si myslím, že pôjde do tej rotácie, po ktorej aj práža tak volá v úvodzovkách. Mm -hmm. Luky, ty ja tiež veríš toto. tomu Ančelotimu a jeho skúsenostiam, že proste ja. on to pozmení? ale, ale ja, som, ja som na to skeptický, ja, ja tým manažerom neverím, to sú proste tiež iba ľudia založení na emóciách a ja si fakt myslím, že ani Ančoty sa nedokáže odosobniť. Ale to je iba môj taký akože, skúsenosť, mm. typ, poviem to takto. Jo. Ale možno ti dám za pôl roku zapravdu, ale teďka mu věřím. No. Mhm, mm mhm. OK. Uh, inak, keď sa pozrieme na ten tým, tak fakt, akože Kostra týmu ostala. Uh, nemá tam Dimáriu, nemá tam možno Ezila. Uh, a Cristiana Ronalda. <laughs> to, je asi, to je asi trošku... Zatiaľ. Zatiaľ Cristiana Ronalda. Zatiaľ. Zatiaľ Ronalda. Uh... Nie, zatiaľ Di Mariu. <laughs> ok, tak zatiaľ Di Mariu. Uh, ok, už keď sme to na toho, toho Ronalda, trošku si to preskočíme, prehodíme. Myslíte si, že Ancelotti je ten tréner, ktorý tam dokáže priviesť toho Ronca? Luky. Ak niekto, tak on. To fakt. Ok. Ak niekto, neviem, jasné, že tam pôjde, akože, ale, ale v posledných týždňoch, odkedy sa vyskytli tie informácie, že chce odísť Juventusu, a to teda je pravda, hej, zachytili ste to, Určite, že sa to rieši, áno. tak kde pôjde? Vieš, reálne, do, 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 kde pôjde? No, na do United ten, alebo tým, do Real Real. Na vrchol. Buď United alebo reál, nikde, inde nemôže ísť. Yes. Za mňa mu patrí ako červený dres, takže... Takže tú variantu, že by sa vrátil moc neberú neberu. V ale, prečo, ale prečo si myslíš, že práve myslí, je ten trener, ne? ktorý tam dokáže ne, no, Ronalda? Ne, no, nemyslím, však říkam, že mu patrí červený dres. Uh -huh, uh -huh. A Solskjaer je ten tréner, čo dokáže priviesť Ronalda? Solskjaer ne, ale Manchester je ten klub, ktorý dokáže <laughs> priviesť to. je <laughs> to... <laughs> Je to také, ale ja som, ako reálne som si to zvažoval, že kde by reálne išiel. V Anglicku nepôjde inde ako do United, v Španielsku nepôjde inde ako do Realu, vo Francúzsku do Paríža. Tam je to hodne nepôjde. reálne, reálny, ale hodne. Tam ja si myslím, že to je ako voľba Ale čísla, závisí na od Mbappého, podľa mňa. Lebo ja ako náhle, ja ja to nezávisí ja že... od Podľa mňa mm, vôbec ako. Ja si tiež myslím, že tam akože zaplatia, zaplatili by ho, ale nemyslím si, že by im to fungovalo, že by to chceli spraviť, že Neymar, Bape, Ronaldo. Akže bola by to parada pre nich aj celkovo, ale podľa mňa by to nešlo. Jako ja, v tom, já si myslím, že by to šlo třeba. Za jako, mňa ani tom, finančne by to nešlo. Ale šlo by to finančne, uh. kámo. Je, jenom potřeba. Kámo, záleží hrozne, co by si měl, ale v ten moment ten Ginny Vinaldu Vyn už je tam skoro podepsaný. A v momente, kdyby si tam měl jako takhle bojovnou zálohu, že by sme teda upustili od toho nejakého kreatívneho hráča uprostred a hrál by tam Gini Paredes Gana napríklad, tak máš bojovný stred zálohy podobne ako v Liverpoolu. A, a potom jenom po potreš krajní ako by Becky nejakým spôsobom posíliť, ale ja nevidím problém v tom, proč by nemohol hrať uh, Neymar, Mbappé, Ronaldo, jakože. Takticky nie, ja to vidím plátovo. Jo takhle. Ja to vidím já to vidím finančne, vidím v tom. Ja to nevidím problém herne, pretože čo? Dá okay. Ronaldo na Neymara na Mbappé ho Neymar ti bude chodiť aj tak do stredu pole, je kreatívny, Mbappé ti hmm. bude chodiť na útok, možno z toho vznikne aj diamant, nejaký taký hybridný, ale ja vidím problém finančne za mňa Mbappé veľké prachy, Neymar veľké prachy, ty vole, a zistíme, že PSG e, ročne v hrubom naplatí 200 miliónov skoro. Nie, ja si to neviem predstaviť. Finančne neviem, aké sú tam tie pravidlá, lebo je vlastne ten, tie pravidlá, že nemôžeš e, minúť viac, No, Kápeme. Som sa zamotal, ale proste na tie prestupy sú nejaké pravidla. Je tá finančná fair play, či ako sa to No volá. ako finanční, jenomže on Ronaldo nebude stáť hodne. On nebude stáť ako raketu. A, áno, áno, to, som chcel dodať, že jasné, Ronaldo už nebude stáť 150 miliónov, ani 100 podľa mňa. No, ale, ale neviem, neviem si to predstaviť, akože fungovalo by ti to, také tri osobnosti ako Neymar, Mbappé a Ronaldo na jednom ihrisku. Jako, ako za mě, jo, protože stejně je jasný, že Ronaldo by byl číslo jedna tam jako podle mě jako není, není úplně o čem a jak já si myslím, že by to právě jako, mohlo fungovat. I prostě s Mbappem jednoznačně. Ronaldo je jeho jako dětský idol a jako, pro něj by to byl sen hrát s ním. Co se týče Neymara, tak on chce prostě vyhrát hlavně jako tu ligu mistrů. Sice a podle mě už prešlo od Neymara i to, že by chtěl byť ten hráč číslo jedna, protože vlastně ani teď není, že ten Mbappé. Takže Takže prostě myslím si, že Neymar odcházel, takhle by to bylo 4 roky zpátky, tak by to Neymar určitě nechtěl, ale myslím si, že teďka už taky vystřízlivě chce další určitě Ligu mistrů a Ronaldo je ten, kdo jim to může přinést, no. Takže já si myslím, že ani Neymar by s tím neměl problém v momentě, kdyby Ronaldo prostě dával góly, pomáhal by jim vyhrávat zápasy, což by určitě dělal. A Ronaldo není žádný problémový typ, který by ti dělal v kabině, v kabině zle. On je naopak ten ten borec, který prostě vytáhne z těch ostatních hráčů jako víc,énom. No. No, takže ne bych v tom jako vůbec žádný problém a i co se týče rozestavení máš tam 4-3-3. Samozřejmě by by to o něco defenzivnější úkoly pro pro Neymaran s Mbappem, ale viděli jsme jak hráli pod Tuchelem. Tam hrál Mbappé skoro wingbacka. Mhm. Takže, takže jako za mě o něco defenzivnější ne tak extrémně jako to bylo pod Tuchelem. Tá, tak bych v tom jako neviděl právě problém, no. Ja vidím najväčšie problém v financiách. Ja. Ja, ja to rovno rozprávam. Hele, to, to, souhlasím, ale tam je práve otázka, jakým zp... Hele, vždycky se to jebat. A tam prostě. <laughs> Hele, takhle ti to řeknu. Jo, když přemýšlím čistě jako hypoteticky, tak Ronaldovi můžeš dát menší plat, ale domluvíš se s ním, že po dobu toho platu dostane brutální sponzorskou smlouvu. Víš, jak to myslím. A, já ne, môžeš a ta takovýmhle způsobem můžeš ten plat úplně krásně ojebat. Že mu dáš menší plat, Jasne ale dáš mu 40 milionů euro ročně za, za, to, že bude propagovat nějaký pití. Třeba fantu, alebo no, nebo nějakou firmu, kterou, má, kterou mají právě Sheikové. Takže krásně to tímhle obejdeš a nikdo ti na tohle nic říct nemůže. Jasné, všetko sa dá to dokoa ale Smlúvenia to nikde nebude, musí... ale takže ono dá se to. Samozrejme, keby to dělali úplne ako čistie legálne a No práve, vieme, že PSG má takéto problémy. a podľa mňa to sú, sú veci, na ktoré si práve že UEFA či FIFA dáva veľký pozor, Kámo, kámo ale ale jakým či, ale jakým tohle, ale môžeš to dokázať? Tohle nedokážeš reálne. To máš ako to s timi, ako s tými fejkovými marketingovými tržbami, kámo. Ja, a tiež im to reálne si povie, že to, že ti to dáva zmysel, že prečo by to nemohli urobiť? A proste hmm. im to zakázali. Že je to proste volovina. Vieš, akože... Zakažujem vieš, aj toto. Vieš, tí proste marketingové... Vieš, že ich firma kúpila marketingové práva na fotky niekoho tých hráčov, vieš, za veľké prachy, fiktívna ona. A hmm. že by ututlali to fair play. A proste mali z toho pojeb. Za mňa hmm. si to na takéto veci... Akože je FIFA ošetrená. A, a to. A na... A najvyššie, ak to bude Ronaldo, to hneď budí pozornosť presne, najväčšiu, ako môže. a hneď pôjdu to a to by to... Potom. Ale ako, ako toto sú vlastne s týmto finančným, ale mne by to celkovo nedávalo. Neverím tomu, že by si neprekážali navzájom tí hráči. Nie z toho, že by takto chcel robiť v kabine nejaké prieky, už vôbec nie Ronaldo, ale neverím, že by tri také osobnosti si časom nezačali v úvodzovkách vadiť aj na tom ihrisku, aj tak celkovo v tom týme. Je to možné, pretože ambície majú všetci vysoké, individuálne ambície. Ruky k tým finančným, že myslíš, že takéto veci nemá FIFA oriešené? Hele, ne, by to byť takhle totálne okatý, ale myslím si, že by to ako nejakým spôsobom šlo. Mm. Ja hele, že... dobře, takhle. Nemusela by ta firma být napsaná právě na lidi z Paříže nebo na Šejka nebo na někoho podobného, ale teoreticky. Že nájdeme biele kone No, kámo, vem si, no přesně, hele, vem si, že to bude nějaký kamarád z toho Šejka. tak to je a... tiež no, napad. No, je není... <laughs> do, do politiky slovenské. <laughs> úplně, jako úplně, to je taky no, ale, ale, kámo, ale, ale reálně, jo, protože prostě stačí jenom hledat způsoby a, a, a uděláš je, protože že dobře, nebude to jeho firma, ale může to být firma někoho známého. Cože? Brachu. No ne, brachu, ne, jako mimo, mimo, rodiny, ale prostě jako, a tam už nemáš šanci kámo to dokázat, to prostě nemáš. Dobře. No a... a do no. futbalu, je, je, mi vtipno. No. Takže, ale víš, že, počkej, ale to ešte ještě musím... Práže, prostě babiš čistý, úplně. <laughs> Cože? ja sa k tomu nechcem vyjadrovať, lebo sa mi takto pozrieť naučím. na učky. je <laughs> čistý babič už niečo pochytal od neho. <laughs> to víš, chudku, nejaké slova, ktoré u nás a už ty na to koukáme všichni teda. No a potom dokončí to, to toho, toho brata, toho šejka, no, to má No, ale žádnýho brata, prostě nějaký jeho kámoš, jo? No a, a tam prostě se nějakým... Bratou ale... Konil, <laughs> ale... jsem v tej pyramide. No, né, no, Ale prostě žádná pyramida, prostě týpek, vole, majitel a nějaký jeho, jeho známy, on mu za to pomůže s něčím jiným, prostě víš co. Víš a podle mňa tohle je úplně reálný, jakoby. Mm -hmm. Já si myslím, že nie Já si myslím, že jo. Já si myslím, že nie že to už hraničí s nejakými právnymi trestami, alebo... A pod... To je pomaličky podľa čin, ale... <laughs> tak... <laughs> vlastne, ale si, že OK, dajme tomu. Uh, nie, nie som historik, tak uh, neviem, ale no. je to už také hociaké. No, presne. Je, je, to už také hociaké a myslím si, že bolo by, vzbudzovalo by to veľmi veľké podozrenie, keby mal proste Ronaldo na papieri plat 10 miliónov. Uh, to, čo má Vivian, alebo polovicu. Ale ja sa do týchto právnických vecí nevyznám, akože dáva to nejaký akože, zmysel, akože logicky, ako to okášľať, ale podľa mňa FIFA si na takéto nejaké podvody dáva, podľa mňa myslím, že na tej FIFA sú lepší právnici ako my. Mm, ja, si to tiež ako Luky s tým kamarátom asi. by nie. Ja mu verím, ja mu verím, ja tomu kamušovi verím, že dotáhne Ronaldo do Paříže. Promoval by ropu alebo niečo proste. No jasné, normálne proma by tam bol s tým. Každopádne, poďme sa pozrieť v tom. Promoval by ropu. Ty, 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 taký Arnádo na tom Instagramu, vieš, swipe up, si ropu. Bylo vtipný, jak Vieš, taký úplne barely, vieš, zadrbány celý od ropy, vieš. Najlepšia ropa. <laughs> No, každopádne poďme, poďme už k Serechovi Ramosovi, ktorý takéto veci nemusí riešiť. Možno. Aký kto vie, možno aj jeho... P... treba pôjde do Paríža, ja. akým bude promovať. Ropu. No, pár, že možno pôjde do z to, ja na tom no, A budú promovať ropu. Každopádne, médiá rozprávajú, že Ramos súhlasil s tým, že by mal 10% zniženie platu od toho požadovaného, ale chce dvojročný kontrakt, čo Perez odmieta, Uh, Máte ako ty vidíš situáciu s Rámosom? Podpíše podľa teba kontrakt? Mal by podpísať kontrakt, možno mal by mu dať ten dvojročný kontrakt, alebo nie? Ako to vidíš? Čo by... Nie mal a mal. Ako? Stačí ti mal? tak, že nie mal a mal. Stačí nie, ti mal, tak. mal, ale mal. No, mm, takto. Podľa mňa nepodpíše ano. dvojročný kontrakt kvôli Pérezovi, ale mal by podpísať dvojročný kontrakt vzhľadom na svoje výkony. Čiže ja som to zachytil tiež, že Pérez mu nechce dať dvojročnú zmluvu, ale neviem prečo. Mm -hmm. Lebo podľa mňa, aj keď má 35 rokov, 6. 6... 5 alebo 6? Ja yeah, hej, on je, je 8-6, sa mi mm -hmm. zdá. Pozriem, zistím. Takže 30, 35, mať ak mož... sa nemýlim. Každopádne tie dva roky určite, však stále je to obranca na svete stále proste v top 5 stopérov na svete, ak nie aj v top 3. Takže určite dvojročný kontrakt. To práve, že nechápem, prečo mu nechce dať dvojročný kontrakt. Preto vrajím, že by mu mal dať dvojročný kontrakt a Ramos by ho mal podpísať. A, a, tým pádom by to bolo vyriešené. Ak najvyššie je, je ochotný si znižiť plat, aj keď 10%, ale aj to je dosť tak podľa mňa tam nie je problém. Neviem, kde si ho Perez vytvoril. Mm -hmm. Ramos má 35 v marci, takže mal by vlastne 37, keď by mu ten kontra končil. Luky, ty ako mm -hmm. finančník tohto podcastu... <laughs> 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 Potom ti pošlem faktúrku, oni Takzvaný fotbalový <laughs> babiš. Uh, ako to vidíš, ty dvoročný kontrakt pre Ramosa, ktorý áno, má 35 yeah. rokov, je to veľa. Vieme, že Modrič podpísal jednoročný kontrakt, on s tým problém nemal. Uh, ako sa na to pozeráš ty, že zaslúži si Ramos dvoročný kontrakt, alebo ti príde aj z jeho strany, že už je v tom reále veľmi dlho a mohol by kľudne súhlasiť s tým ročným kontraktom, respektíve či Perez aj tiemu trošku akože nepripeka na tú hlavu, že prečo nech k Ramosovi legende klubu a hráčovi, ktorý má reálne top, -top výkonnosť kontrakt. Za mě jednoznačně si ho zaslouží. To je jako v minulosti, jak jsem Ramosa několikrát kritizoval, tak šel v posledních letech těma výkonama hodně nahoru. A... Určitě tě poču. A Je to tak, je potřeba ho namotivovat, takže fanoušci Reálu můžou poděkovat za ty tři ligy mistrů A... <laughs> ne, ale určitě by měl podepsat tam dvouletý kontrakt, ať už s, ohledu, s, ohledem na výkony, nebo s ohledem na to, co v minulosti udělal Reál, nebo Ramos pro Reál tak, tak jednoznačně si zaslouží ten dvouletý kontrakt. Na, navíc uh, chce s tím platem, jak říkal Matěj. Ale Není a stále by byl ten plat velký. To ako, že... je jedno, to je jedno, kámo. Prostě má výborný výkon a je v úplně jiný pozici než Modrič, ale úplně jiný. Kter, který, který no tak tuhle sezonu měl dobro, ale tu předtím měl hroznou. Mm -hmm. A, toto, A akože v tejto bol parádny Modrič, akože brutálne no, dobrý. No byl v týhle, v týhle jo, ale v tým v tý predtým ne. A Modrič není v top 5 středních záležnicích na svete momentálne. To je, pravda, je to je pravda. A navyše tam, tam, je aj iné to, podľa mňa je to iné nastavenie tých dvo, týchto dvoch hráčov, ich porovnáme v hlavách, že ten Modrič už podľa mňa vie, že si ešte odohrá jednu sezónu na vrchole a potom sa dade zašie ešte. A on to tak podľa mňa aj chce urobiť, a si to uvedomuje, že máš veľa týchto futbalistov, čo stále sú schopní hrať na vrchole, ale možno majú nejaké zdravotné veci, kvôli ktorým nechcú pokračovať ďalej, aj keby ešte reálne mohli hrať. Takže možno je tam niečo také. A Ramos stále je v top forme, stále je proste stále môže hrať na vrchole tie dva roky minimálne. No a nemohol, Takže by si, tam je to úplne by si to Ramos aj tiež povedať, že veď keď viem, že odohráme ešte jeden ten dobrý rok, tak aj tak mi tú zmluvu dajú. Keď si až tak verí. Mm. No ale tam ide zase podľa mňa o to, že Ramos, aj to čo Práža hovoril, že Ramos nejako že on proste chce tú dvojročnú zmluvu, on si určite uvedomuje, čo všetko spravil pre Real Madrid, čo s dosiahol, aká, aké, aké je pozícii. A áno, podľa mňa sa cíti trošku dotknutý svojím spôsobom, že mu nechcú dať tú dvojročnú mm -hmm. zmluvu. Že si ho vážia tak, že OK, predložíme ti zmluvu na rok a uvidíme, či o rok budeš ešte dobrý. Mm -hmm. že podľa mňa presne toto, čo to, si Ramos vraví, že aj Pérez, že, že zmluva na rok volí tomu, že uvidíme, čo bude o rok, či budeš dobrý. Mm -hmm. A takto podľa mňa Ramos vie, že tie dva roky minimálne bude ešte dobrý a preto sa možno cíti svojím spôsobom dotknutý a si. vy si myslíte, svi... že perez z toho ustúpi? Luky. a vůbec nedokážu typovat. Jako, hele, kdybych si měl vsadit na jedno nebo na druhý, tak si spíš myslím, že podepíše. Ale upřímně jako tuhle kauzu jako úplně nějak detailně jako nesledu, nebo ani, ani Tam ani, nemáš nemá to sledovať. prostě Ramos má kontrakt na stole, chce dvojročný, ale dávaj mu ročný, to, to je celá kauza. Nevím, podle mňa v momentě, kdy tam přispěchá s nabídkou někdo, někdo jiný. A on nějak oči, poviem, by to dělá sa to už minimálne od marca, táto kauza. Mm, mm. To už je veľmi Ale dlhý čas. Já vím, jenom, že víš, co si, že príde s nabídkou třeba United, príde s nabídkou... Tak už se hovorí o City v a i o Paríži, Paríži Tak Paříž nemá, tam by nehrál reálně v Paříži. Máš Markinio se s Pembem, tohle rozbít by byla úplně sebevražda totální. To je Ale mali by z velkého lídra, víťaza. Ale kámo, nerozběž dvojicím Markyňovským pembe, to by mu udělal jen úplný blázen. A v City tomu věřím, Stones měl dobrou sezonu, ale pořád ne úplně tak dominantní za mě a i v tom finále nebyl úplně 100% přesvědčivý. Takže já bych si ho dovedl představit Ramose vedle Diaše třeba. No. To fakt, Takže v City... já absolutně už nie. Ramos změní ligu alebo niečo podobné. Pa Ešte jednou, co uh, Tak anglická Premier League, špecifická, mm. jazyk, kultúra. Paríž mi príde ako menší kultúrny šok, skok. Uh, celkovo ten futbal mi tam príde. Viacej v čile. No, neviem, či si... Bol či si bol v Paríži za posledné dva roky, tam je to dosť <laughs> akože, Ale akože vie, ako, tak poviem to taký, že menší fut, futbalový kultúrny šok. Anglické, proste, Ramos asi podľa mňa po anglicky toho veľa nerozpráva, tiež už má svoj vek. A práve, práve že ja si myslím, že Ramos vie, vie po anglicky. OK, keď vie. Viem, že aj, I, že aj Iker vedel veľmi oh. dobre a s Ramosom boli kvázi všade spolu, takže ja si myslím, že okay, aj Sergio, keď... ale nikdy nemusel rozprávať. Mm, OK, po anglicky, okay keď vie, tak som mu, uh, keď tak som mu ospravedlnil to verejne, ale fakt si myslím, že v 35-ke už ísť do Anglicka v pozícii stopéra, viem, že Tiago Silva to relatívne dobre zvládol, ale ja už by som mal pochybnosti voči tomu Ramosovi, ktorý bol celý život v tom Španielsku. Kámo, ja třeba, to... ja určite nemiel, protože práve ten Tiago je krásny príklad, taký proste zvládol to skvěle, čo zí totálne posunú nahoru a ešte Tiago na rozdíl od Ramose je fakt jako často zranenej. Takže já, neviem, nevím, já osobně bych mu třeba jakoby věřil. On se fakt hodně posunul za poslední roky. Jak dřív to byl Plašan, který, který, u kterého si byl skoro jistý, že za ten zápas udělá nějakou minulu, tak prostě fakt šel jako nahoru. A vzpomínal a... si to City, že tam ti přijde, že to je hráč, kterého by Guardiola reálně chcel? Jo. Tak je, jako, je, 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 tak, je, výborný na míči, čte hru skvěle. A je silný v soubích jeden na jednoho, myslím, defenzivně. A to je přesně to, co Guardiola chce, že jo? Mm -hmm. Takže ja si o tom City viem tiež krásne predstaviť, ale nechcem ho, aby tam išiel, ale aby mm. ostal. Ale viem si o tom predstaviť svojím spôsobom. Mm -hmm. a, a, kámo, stejne tak si ho dovedu predstaviť i v United, že jo? Tak ako tam viem si, že by hral miesto uh, místo Lindelofa, ktorý sa bojí do souboja a najednou by tam bol Ramos, ktorý vokope úplne všechny, že jo? Takže stoperské Toto... dvojica Ramos Maguire? No, ten Maguire mi tam bolí, ale OK. Závodníci. No. Pilkači. <laughs> A Luky, ešte taká otázka na teba, že z finančného hľadiska ti dáva akože taký ten rozum, že čo robí Perez, pretože je doba covidová, dáva dvoročný kontrakt 35 ročnému hráčovi, ktorý túto sezónu proste premarodil, za mňa tiež dáva zmysel z jeho strany. Ako vieš, hráč bol fakt dlho mimo, 35 no. rokov, dvoročný kontrakt, veľký plat, covid, Real má dlhy, proste má ich, tiež akože musíme pozrieť na toho, toho no, že ako... No, dobře, dobře, ale co by to znamenalo, by ho neprodloužili? To znamená, že by prišiel hráč, ktorý by musel stát 50 mega, aby nahradil ho Ramosa. Mm. Minimálně A to ešte ani nevíš, si by ho nahradil. Prichádza Alaba. No a to ešte kúpiš Maguire 2 náhodou. No. Ale prichádza Alaba. Zadarmo. Tak to je super. Keď on je však, za za to som rád, ale... Ale to práve toho sa bojím a to som nechcel. Ja som rád, že je tu mm. Alaba, však nech tu je, ale nie, aby to bolo náhrada za Ramosa. No ale kľudne môže byť. Jako no, teoreticky, nechcem, no. o tom sa bavíme. <laughs> no, ale ale byť teoreticky, takže, či, čo no. Ztratí. Tak jasne, podľa mňa je to práve, že aj poiska, že keby náhodou odišli, lebo reálne to hrozí. Mm -hmm. Takže za mňa tak, akože dáva to zmysel akože aj finančne dať uh, Ale za mňa to... ne, za mňa proste tá výkonnosť je, je proste dobrá, ja osobne za mňa to nedáva finančne smysl. teda. Mm -hmm. Ako, nie, že by som chcel, aby jeden z dvojice Varan Ramos odišiel, ale ak už niekto má odísť, tak radšej ten Varan, skrz z toho, že z neho môžeme celkom slušne aspoň zarobiť. Mm -hmm. A budeš tam mať toho Alabu, ktorý je podľa mňa top hráč tiež. Mm -hmm. na Práve Rále. to som tu mal akože ďalšiu odrážku, že špekuluje sa aj o odchode Varana, že toto by už asi bolo veľmi akože silný odchod, keby odišiel aj Ramos, aj Varan. To by už asi bolo veľmi veľa a tam by už mala si Perez zasiahnuť. Či alebo to si nedovolí reál Tie mm. som to Maxima... maximálne ak odíde tak mm. jeden z nich dvoch mm. som... a ja také souhlasím s tým že bych pustil spíš Varana pretože na ne môžeš proste vydelať nejaký prachy takže s tým som zmatil a... úplne stejne na tom a ak teda ma takto odísť lebo nechcem aby, aby obidvaj ostali mm. Varan možno má slabšiu sezónu ale stále je to top stoper mm. Určite, akože Real si pre mňa nemôže dovoliť pustiť stabilnú stoperskú dvojicu, sice prichádza Alaba, ale tí ostatní hráči okolo nich by vlastne bol načo Militao, ktorý šiel nahor, ale stále to bol iba mesiac, dva a vlastne Mendy, ktorý vyhrať stopera, ale iba v trojici. Čiže tam by sme museli opäť riešiť už aj stopera mhm. A vieme, že už sme tu spomenuli tých krídelníkov a zrazu zistíme, že Real musí vysoliť 250 miliónov a to už je trošku moc. Akože ja si reálne myslím, že ak odíde niekto z dvojice Ramos-Varan, lebo myslím si, že dva neodídu, tak Real už nebude kupovať nebude. Skrz toho, že Nebude. Skrz toho, že prišiel Alaba a je tam militál, ktorý sa ukazoval ku koncu mm, sezóny mm, veľmi mm. dobre. Ak odíde jeden, tak myslím si, že nie. A, Ale ak dvaja, tak to môže byť Pinocer tak vtedy by som určite riešil stupera. Mm, určite, určite áno. Keď ma pri tých kontraktoch, tak vieme, že Modrič predlžil o jeden ďalší rok Vázquez, ktorý má myslím 31 rokov. Jem takto teraz z hlavy, ale myslím si, že má 31, možno sa milím. 30 už určite mal. Uh, rýchlo, rýchlo, si to chcem vygoogliť, ale ideme o tu pojiť. 29. OK, 29. Budem, tak tri... ten dostal... 30 bude mať o okay, tak má 30. Ten dostal troročný kontrakt, Modrič dostal jednoročný. Uh, ako to bolo dôležité podpísanie týchto troch hráčov, že budú mať v týme dôležitú úlohu aj ďalší rok, Matej? Tak Vázquez uh, <coughs> bol pred niekoľkými mesiacmi alebo dvoma rokmi na odpis u mňa úplne ale v tejto sezóne hlavne v tejto sezóne sa ukázala ako veľmi spolahlivá náhrada aj v tej obrane takže určite som rád že predložil a tiež je to podľa mňa hráč ktorý si uvedomuje že je tam proste na to aby zaskočil keď sa takto zraní a vtedy je, je zodpovedný mm -hmm. Luky ako vidíš ty využívanie Modriča s Vaskezom v ďalšej sezóne budú hrať prvé husle prodloužení Modriče bylo jasný, to měl výbornou sezónu, tam nebylo o čem a roční je úplně ideální. Podle mě hrát bude, ale myslím si, že se bude točit s tím Odegaardem. To si, si myslíš že alebo želáš? A oboje. Okay. A co se týče Vaskéze, tak jako tříletá smlouva je možná až dost, upřímně za mě. Jakože Ne, já osobně bych dal třeba Vaskezovi dvouletou smlouvu, ale to už si jako hodne hodně na detaily. No. Mm. Ale tří letá mi přijde jako fakt dost, je mu, bude mu 30, tak uh, nevím, no. Jako, no. Je, je, to prostě dost na to, že měl teďka povedený půl rok, no. Takže, no. Ale otázka je zase ta, že chtěl ho Bayern, možná prostě Real ho potřeboval něčím i trochu uplatit, tak místo dvouletýho kontraktu mu dali tříletej, no. Mm. Toto, toto presne súhlasím, že tie si myslím, že 3 roky je dosť na to, koľko má rokov a akú rolu tam má, ale presne to si myslím, že týmu dali kvázi najavo, že ho potrebujú a vážia si ho v tom reálnom. Mm, mm. A pri najhoršom ho stredia, hoci kde, za pár mm, minút. Aj to hráč taký, ktorý nemá problém s tým, že vyslovene, že sedí, vidíme, že vie skvelo zaalter zaalternovať na pravom bekovi, vie tam byť možno až veľmi, veľmi dobrý na prekvapenie všetkých, že fakt tam hral top. Tak, tak. Čiže a asi toľko k týmto dvom, to som len tak chcel nejako spomenúť. Uh, ale my sme už riešili, ne. že hráči musia určite aj prísť. Uh, hovorili sme to, že Real mal síce veľa zranení, ale aj keď nemal, tak sa nerotovalo a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne aj tak nájdeme veľa hráčov v týme, ktorí minimálne pod Zidanom nehrali, respektíve hrali minimálne, respektíve sa vracajú po hosťovaní. Možno uh, môžeme spomenúť hráčov ako Azar, ktorý bol nonstop zranený, Bell, ktorý sa vracia po hostovaní, Sebajos, ktorý sa vráťa po dvoročnom hostovaní, Odriozola, ktorý toho veľa nenahral a uprednostňoval sa tam radšej možno niekto iný, aj keď on je originál Pravý bek, Mariano nehral skoro vôbec, Isko nehral skoro vôbec, Odegard, hostovačka po pol sezóne, Kubo, vrátia sa z ďalšej hostovačky. Ako to vyjde s týmito hráčmi? Je ich fakt veľa. Veľmi veľa sme ich ani nevideli hrávať, respektíve hrávať pravidelne, veľa ani nebolo v týme. Sú toto všetko hráči, ktorí odídu, respektíve mali by odísť. E, ako to vidíte, akože fakta, ten menoslo hráčov, ktorý tu je, ešte dokonca Joviča som zabudol, to je ďalší hráč z Realu Madrid, že... Bale, to, to sú hráči, ktorí majú odísť všetci, respektíve kto z nich by mal odísť, pretože to, toto sú hráči, ktorí za túto možnosť hry na tribúne. E, hráči ako Sergej Borisovský, to má odísť. No, Bale, aj keď netuším, ako ho predáme, ale ja by som už normálne rozviazal zmluvu. mlu. Okay. Určite by mal potom odísť Jovič, mm -hmm. podľa mňa. A okay. respektíve jeden z dvojice Jovič Mariano, s tým, že jedného by som si nechal v týme. Nobo okay. No bo ten Mariano sa tiež neukazoval. Ne, neukazoval, neukazoval hrál, sa práve, že vôbec zle. Bol tam Nedostal toľko príležitostí. Áno. Určite Ancelotti bude tlačiť Benzemu, však čo inému ostáva, ako to je myslím zlom, ale určite bude využívať druhého útočníka, Rotového, viac mm -hmm. ako Zidan. Takže ja by som tomu Jovičovi skôr dal šancu pred tým Marianom a iska by som pustil preč, mm. i keď zase tu je tá vec, že je tu Ancelotti a pod Ancelotti to môže byť iné. Ale z celkového hľadiska by som asi iska nechal ísť a niekde inde. Nehrá. A títo mladí hráči, ako ja som už aj čítal, taký článok, že Real chce zarobiť v lete, že možno tých mladých bude tiež chcieť predávať. Aby ešte zarobil. mi napadlo Brahim Dias, ktorý je na hostovaní Vácečku mm -hmm. napríklad, nespomenul si ešte toho Odegarda, a toho, s tým asi rátame, Kubo... Postupne sa k tomu dostávame. Mm, okay. <laughs> no tak Kubo a Brahim sú proste tí hráči na prelome Ačka a hostovania tam podľa mňa bude veľa záležať o tom, že ako budú mať prípravu mm -hmm. a ako sa Ančilo tým budú pozdávať. A čiže to brahy ale podľa mňa by to stalo za to vyskúšať, lebo bavili sme sa o tom, že Real nemá krídlo na top krídlo, neviem, že Brahim teraz sa dostane na úroveň Sancha alebo Sterlinga, alebo niekde tam ale určite ho stojí za to vyskúšať a to macečku hral dobre takže určite to môžu skúsiť a Kubo, keď je talentovaný hráč tak stále ho nevidím váčku a samozrejme Odegarda dúfam, že ho zapojí mm. čo najviac do tej sezóny. Tam to by som určite šiel do toho. Kvázi ako si aj ty hovoril, tak kvázi je to ako posila. Mm. To leal. sa týka, ešte si nespomenul z týchto mien Azarda, Sebajosa a Odriozolu Aha, aj týchto si bral. Samozrejme, no, no s Azárdom je to také, že na jednej strane ešte by som mu dal šancu, ale ak, aj túto sezon, ak budem mať aj túto sezónu takú hroznú ako túto, čo mal, tak dopadne rovnako ako Biela, o sa o živote nezbavíme. Čiže tu sa naskýta možno, že či ho neskúsi ešte streliť, kým sa dá aj za nejakých 60 miliónov, alebo koľkých sa kámo, hovorilo. Kámo, za 60, on nikto nikdy nevieme, to si úplne šílenec. Ja som optimista. A to ti povie, Český. A, a, a to ti povie, Český. Ja optimista. Ty, nie, bolá. samozrejme, menej. Ale... Luky ani cez nejaké, oh, 60. <laughs> ani cez nejakého kamaráca, 60, 60. To je jedine, ktorý je, je niečo za aj ten by sa stydial. ale tak 60 je možno veľa, ale pred pár mesiacmi by som ešte čítal cenovky 60 miliónov, takže preto som vychádzal z tohto. Mm. Ale určite aspoň za niekoľko desiatok miliónov ho streliť, kým sa dá. Za jednu desiatku. No a Odrio... <laughs> ale aspoň za tri by šiel, štyri. 4, určite. <laughs> za 30 vieším, že by ho niekto koupil, ale tam bude problém s jeho obrovským platem, ktorý skoro nikto no. nemôže zaplatiť. Takže práve, bude... že to smeruje k tomu istému, čo je z Bayle. No, takže s toho bojím, že, že skúsi ho streliť ešte teraz za čo najviac, ako sa bude dať vybaviť, lebo ak mu nevidia ani táto sezona, tak o rok je to úplne v lese. A Od Riozola, no to je zaujímavá otázka, lebo však chala nehrávala ani teraz a najvyššie, keď vás určite počítajú na pravého na beka. Takže. Tam si myslím, že Odriozola bude predaný niekde. A ktoré meno som zabudol. Sebajos. Sebajos. Pff, ťažko povedať. Tiež si myslím, že obezváže od toho, aké plány má Ančeloty ako sa bude javiť príprave. Mm. Mm. Väčšina týchto hráčov, čo sa vracia z hostovania, podľa mňa dostane šancu v príprave a cez leto Ančeloty uvidí, že či to je na prvý tým alebo... Mm, nie. Mm. Ale myslím si, že Sebajos, ak s ním Ancelot bude počítať, tak ho predajú. Mm -hmm. Luky, ako, ako vidíš ty tieto mená, že fakt veľa sme pod Zidlnou nevideli, ale akože hm. podľa to môže zmeniť, pretože o, podľa mňa veľa z týchto hráčov sú akože dobrí playery, poviem to. Hm. O, otázka, či teraz ich predávať a tie financie minúť inde, vieme, že Real predáva veľmi dobre. Hm. O, on dokáže že ešte aj toho sa predať za 30% že ako to vidíš ty s tými hráčmi, Azard, Bale, Sebajos, Odriozola, Mariano, Isko, no. Odegard, Kubo, Brahim Diaz, Lukajovič, tých hráčov je strašne veľa. No, hrozně moc, to je ako jako extrém úplnej. Jako neviem, Sebajos by mohol za 30 do Aston Villa třeba. OK. Ty už No práve preto to říkám, že Aston Villa ho by Fouklár víš. <laughs> um, no, kámo, tých men je tam hrozně moc, no, jako že... Velké platy? Taky, no, jako Hazard nevěřím, že se prodá, to je podle mě out, ten, ten zůstane. Bale jedni, že by rozvázali smlouvu, ale doplatili mu to. Odriozola je podle mě jasný, ten prostě odejde, tam, tam není o čem. Isko si myslím, že dostane asi šanci, mm -hmm. pretože kdyby ho teďka prodávali, kámo, tak ho neprodají ani za 20, jako. Takže, takže podle mě spíš dostane jako šance, že nevím, Isko je prostě podle mě jako tři roky mimo, takže možná je teďka... no, víc, možná no. je víc, Takže teďka ho prodávat, to je hrozně složitý a no, nevím, myslím si, že spíš dostane šance a minimálně půl roku po tím Ancelotym ho uvidíme a případně třeba v zimě, anebo příští leto by šel, ale. A nevím, či, právě, že nevím, či, nekončí kontrakt další leto. Jo, ale stejně kam reálně s tým platem, který má, tak ho nikdo neveme. Z těch top platově ho môžu zaplatit top kluby a na ty nemá herně. Mm. Takže tam je to podle mňa nevýcho nevýchodná situace. Jedině, jedině že by šiel do Premier League nějakého toho týmu druhého sledu teoreticky, ale a myslím si, že by tam nikdo nezaplatil. Jako no. Um, Proč prosím, prosím tě, jenom ještě ty další hráče, že všich tam fakt mm. <laughs> Mariano. Mariano za mě out a Joviče bych si nechal. A i tej pol sezóni, ktorý mal vo Frankfurte Jo. Ta nebola nebyla ako že excelentná? Ne, nebyla, ale, Jovi, Joviče, Joviče, bych si nechal. Mm -hmm, okay. už, už, jenom, už, jenom, skrz to, že prostě ukázal nějaký potenciál, dal, dal ranec gólu a vím, že Vím, že teďka v tom Frankfurtu měl dobrý jenom úvod a pak už ne, ale, ale dal bych mu ešte tu šanci. Prostě přichází nový trenér a mohla by prostě to byť pro, pro něj, jako nový začátek. No. Mm, mm, okay. Ostávať ještě Odegar, toho si už nějak riešil, Kubo, Brahim Diaz a, ešte niekto, ještě někdo, už asi nevím kto. Kubo a Brahim jo. Diaz asi iba. Uh, Kubo, Kubo za mě hostování znova. Ale nebránil bych sa možná ani jeho prodej, kdyby přišla jako ale zajímavá navídka. No. Mm -hmm. že tam by musela přijít zajímavá. Ale spíš si myslím, že hostování u mm -hmm. Kuba. A co se týče toho Brahima, tak jako pokud se nepletu, jako on není křídlo, ale desítka, ne? hráva tak buď z krídla z desítky, no, tako, tak, tak to tam není v tom... tom jo. V tom ácečku, že Patečka, ťažko těžko definovat. Nevím. No, Podle mě skoro desítka, respektive. Taky, taky, ho vidím jako desítku spíš. No. Tak jako, jako třeba Brahima Diaze si myslím, že by bych se dal za dobrý prachy docela prodat. že v AC neměl špatnou sezónu, v reálu tu šanci podle mě nedostane, protože v tom středu hřiště je jako velký přetlak a na křídlo by bylo podle mě další asenci, to znamená další neproduktivní fotbalista. Takže tam, tam to jako úplně jako nevidím. No. Takže za, za mňa mě Brahim Diaz by se dal dobře speněžit, protože on bude mít malý plat, a má za sebou relatívne dobrú sezónu, takže ten by si dal hezky speněžit podľa mňa. A spoustu klubov by ho v platově úplne v pohode zaplatilo. Uh -huh. uh, každopádne myslí si, že títo hráči, akože, samozrejme nie všetci, pretože veľa z nich odíde, ale že dostanú uh -huh. reálne väčšiu šancu pod Ančelo tým? Pretože pre akože, mňa veľa hráčov môže kľudne sedieť na lavičke, a pre mňa budú aj spokojní s tým, ak budú nastupovať aj ja z lavičky. Pod Zidanom sa to nedialo očakávaš, že môže sa si dajme tomu nejakým spôsobom, napríklad ten Sebajos, že bude squad player, alebo, alebo ten Jovič a podobne, Isko napríklad? No, Sebajosovi ja si asi moc ako neverím. Okay, to ani ja, to som neviem, prečo som ho povedal. Ale to je Také no. neviem, no. Skôr Isko, ak takto. Hmm. Isko potenciálne, no, ale ty vole, ako jestli by Isko po tých letech začal rád, <laughs> tak by sme si odvezli. Toho. Ale ako moc bych mu to přál, že Isko, ako ja mám fakt rád. Ale jako Isko hrál pod Ančelom, to ve dvoučlený záloz, že možný opäť všechno. Mm -hmm. uh, no, je tak, takhle. Obecne si myslím, že ty hráči budú dostávať šance. Neviem teďka ako ešte konkrétne, aký, že fakt ich je tam hrozný ranec, ale věřím, že sa to bude točiť, že nebude to každý zápas Kasimirokroz Modrič. Takhle asi by to zhrnul. Mm -hmm. mm -hmm. Rozumiem, rozumiem. Uh, máte ešte niečo k tým odchodom? Uh, zabudli sme na niekoho, alebo asi ani nie? Tak tak. Asi ani nie, ako... Myslím, že nie. Každopádne, Real vie veľmi dobre predávať, určite z týchto hráčov niečo zarobí. E, ako vidíte možno tie nákupy? Ako vidíte budúcnosť azára, to sme už vlastne riešili, e, tie nákupy. Ak sa pozrieme keď na tých top strelcov, tak Karim Benze má 23 gólov, druhý najlepší strelec Kasemiro 6, Napríklad, že aké pozície by mal Real nakúpiť, pretože peniaze môžu byť problém, ale zase vieme, že Real bude veľmi veľa predávať, pretože fakt z týchto hráčov, dajme tomu 5 odídu a Real možno fakt na tých predajoch utrží, ja neviem, 150, 120. 120 je reálne. 120 je pre mňa reálne, pretože oni fakt predávajú veľmi dobre. A plus zbavia sa veľkého platu. Napríklad pri tom Bailovi, mm. možno pri Hazardovi, Isko bude mať tiež veľký plat asi. Čiže zbavia sa veľkého platu. Minulý rok nikoho nekúpili, zbavili sa chamesa, veľkého platu a tak ďalej a tak ďalej. Ako vidíš, nákupy Matej, aké pozície, možno aj mená, akože sa budú pre teba riešiť, respektíve mali by sa riešiť? Mm -hmm. No, ak začneme zo tak ja som niečo zachytil, že v Rai Real sleduje Vaclíka, ktorý je voľný hráč ako dvojka. Mm -hmm. to by možno nebolo zlé. Asi by tiež si asi až tak veľa nepýtal, lebo ten Lúnin je podľa mňa škodá na ako dvojka ten by mal chytať. O, čo sa týka obrany, tak tam je to podľa mňa vyriešené a myslím si, že Marcel ešte ostane. Ale uvidíme teda, či tak odíde s, s z dvojice Ramos Varan. Ale ak nie, tak tam nie je čo riešiť, keďže prišla aj Jalaba. No a čo sa týka zálohy, tak tam si myslím, že je to tiež fajn, keďže Odegaard si myslím, že dostane viac šanci a tým pádom sa to tam môže aj trošku viac rotovať, a keď budú zdraví všetci 5, cross modrička, semiro, valverde, Odegaard plus isco, tak si myslím, že to môže byť fajn, že ten isco sa tiež môže chytiť. Kvázi, týchto 6 hráčov sa tam môže točiť, mm -hmm. takže nevrátim, že rovnomerne, ale by som to takto nechal. Ten isco akože, brával som, že by mohol odísť a aj si myslím, že keby neprišiel Ancelotti, že by aj odišiel. Ale vidím tam potenciál, že Ancelotti môže dať tú šancu, môže sa chytiť. No a utokuje akože dosť hráčov, ale chýba tam tá top kvalita na tých krídlach hlavne. Mm -hmm. Ale nemyslím si, že prídem bape. Nemyslíš si. To si, nemyslím, to si nemyslím, že sa teraz stane. Skôr ja tak tajne dúfam na to, o tom Ronaldovi, aj keď, takedy dávnejšie som povedal, že si ho neviem prestať späť v reále, ale momentálne dúfam, že by mohol prísť, On tam je zase otázka, že, že či by sa vrátil na ľavo na to krídlo a ako by to šlo s tým benzenom. Nie, nie, tak, tak v momente, kdyby sa vrátil, tak by sa hral Diamant, že? určite by nehral na krídla. Mm. Mm. Ťažko povedať, no akože... Neviem, no ale určite to chce aspoň jedného krydelníka dobrého. Mm -hmm. Luky, ako to vidíš ty s tými posilami? Uh, stopery sú, so, dajme tomu, vyriešení, ak teda neodíde Varana a ten Ramos jo. obaja, dajme tomu, sú so vyriešení. Ľavý back môže byť problém pre niekoho, pre niekoho nie. Ale hmm. ja osobne bych řešil jenom křídlo, nic iného, Zbytek bych kompletne nechal a, a neřešil. I když samozrejme není to ideální na levým beku vím, ale osobně bych řešil jenom dvě křídla nový. Prostě z těch peněz, co se, co se utrží za hráče, který odejdou, tak prostě dotáhnout dvě top gólový křídla. A to je za mě největší cíl. Mm -hmm. Nějaké jména, možno tak... Na... Tak jako sen, sen, by byl Mbappé, pokud nepodepíše smlouvu, že jo, tak ta cenovka by prostě mohla být okolo těch 120, 130. Uh, který právě Real utrží za prodaný hráče, takže by to nemělo ani tolik bolet klubovou pokladnu a, a na to druhý křídlo už by se museli vzít nějaký jako peníze, ale zase to není takže že Real by neměl žádný peníze a musel fungovat jenom, uh, jenom z prodejů. Takže teďka nemám úplně jméno, nekoukal jsem se, jakoby, vím, že se bavilo o Manem, ale ten už je za mě jako starý. Uh, Sterling? Ne, Sterling ne, kámo. Byl by předražený a podle mě jako... Rěši, by... sa jeho odchod do City. Protože Já vím, povedal. ale řeší se, protože hraje to, špatně. to Arsenal. <laughs> jo, to je pravda. No. Ne, ne, kámo Sterling, ne, za mě, za mě kvalitativně prostě určitě ne, Sterling. Mm, sa se na nějaký ty křídla, no. ale... Já ja ti bude možná nějaké strel má hrez například. Tak Marez hrez hraje zprava, to nic. Mm. Ale i když teoreticky on by mohl, mohl hrát, Uh, Mbappé Bapé takže by to, no to nebolo. To, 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 určite nie je problém. Uh, ďalej, kto sa z Bayernu, asi, asi nikto, uh, Sancho, a ten už asi na pol ceste do United. No to tím si taky jako nejsem jistý, kde by prišiel Real zase. Vždyť to je taky takový, že no. môže byť na ceste do United, ale manží, kdy ti Real, Taky ikon o tým hodne přemýšľaš. A aj fajn cenu, 80 miliónov. 80-90 tak, za takú bude prestupové. No, tak to by ešte aj spadalo do toho mm, reálu, ako ak sa bavíme o tých 120 miliónoch. Mm. Yes. Ale Sancho zajímavej určite, potom Sony zajímavej, jemu 28. To už je moc, poďme Což je ako dost. no. Mm. A vlastne teďka podepisoval tú smlouvu, nebo ešte ne? Fú, neviem, či podpisoval, ale prostě má do 23 tú smlouvu, no, takže ta cena mi nemusela být tak nesmyslná, no. Ja som teda zakuraz zachytil, neviem či včera či dneska, že Ancelotti rozmyslel nad Richard Gibsonom z Evertonu, mm -hmm. ale mm -hmm. to tiež nie je hráč, ktorý by mal byť nejaký extra rozdielový v tých mm -hmm. veľkých zápasoch Potencionálne, ty vole k mě teďka napadl, tak je Hakim Ziyech z Chelsea. Pretože ten moc nehrál nebo ne, že nehrál, ale prostě v Chelsea za mě úplně nenaplnil to, ten potenciál. Chelsea má na tomhle postu velký přetlak, takže by podle mě i byla otevřená tomu odchodu. A je to podobný typ jako Chames, což by mohlo právě Ancelotti mu sedět. Takže možná Hakim Ziyech by byla zajímavá varianta, že by zprava hrál Ziyech a zleva Mbappé, tak to by byla jako velká síla. No. Mm -hmm. Teore teoreticky Diego Jota, že jo? I když ten Liverpool je krátce, asi ho nebudem... Nebudou chtít ho pouštět, no. no to Určitě, je. To, to, je pase. A prípadne případně jako s Chelsea, teoreticky i ten Pulisic, že jo. No prostě já právě vidím, mm, že Chelsea ne. má velký, tam přetlak, no, takže... Ale Pulisic já no, si tiež myslím, že to volí řekl asi Asensi, jak Pulisiča. No, to je jaký pravda. Fakt budeme tý... Hmm. V případě Jack Grealish. No ten sa mi páči. Uh, nemia, no jenom, počupe, že, že, že Ja hm, neviem, no si Gríliš úplne jako... Nie, on, on, on je do Reálu, ale privítal by som ho, no, Jako se je to zajímavý fotbale, ale nejsem si jistý, jestli on je úplne ten, kto Reálu jako vytrhne tú produktivitu, no. Je třeba u tomu Ziechovi bych fakt věřil no. Hm. Dobre. Asi, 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 neviem, asi, neviem, asi štia, možná za mě, jako kdybych to měl nějak uzavřít, tak v ideálním případě nebo takhle. no jenom, že Sancho se nemůže hrát úplně zleva, že jo? Tak hrál musel... tam, hrál tam. Hmm. Ale skoro asi ne... na pravo. Ale, akože, jakože pro mě není to až taky velký průsr na Jako takhle, kdyby dokázal Sancho hrát dobře leva, tak bych bral dvojku z Sancho, která by teoreticky byla plus minus. Ale pro ten až taký, až tak akože úplne, úplně, že top top oproti tomu Asensiovi. Tak, no kámo, mě třeba z přijde extrémně dobrý, jenom podle mě ho v Chelsea vůbec nevyužívali. Jakože za, ne, za mě je třeba z jako mega dobrý. Ja vím, já vím, že... Za mě hypuješ, jako je dobrý, aj keď mm -hmm. je dobrý ale neviem či až asi tak asi tiež myslím Eko, že sme asi trošku z no. ním prestali že zase viem že kritizujeme všetkých tých hráčov Realu krídelníkov ale že mm. že by on úplne vytrhol reál ten trň kámo neviem akože ja, ja viesť že ja nemám rád Asensia akože sa z neho stále akože prehajpovaný no, ja a tak ale že by teraz som úplne preferoval že ty vole tak kúpme Zieša a budem hrať miesto Asencia, že to mi nepríde akože až taký upgrade teraz že ziješ tam tu bude behať tam, mm. vieš. Jako... No no. ja takhle, ja jsem to bral tak, hlavne z toho pohledu ako chamese. Mm -hmm. A prostě za mě on je jako typologicky o hodně podobný právě fotbalista jemu. S tím, že kdyby ti tam běhal, dobře ne ten Sancho, ale kdyby ti tam běhal Mbappé s Benzemou, tak je extrémně kreativní zješ, takže by je tam mohl jako zásobovat. No. A varianta Ronaldo? Seklo se mi to tečka. Varianta Ronaldo? Nespomenul si ho vôbec? No, tak jako Ronaldo je král, ale jako, ako samozrejme Ronaldo by bol dokonalá varianta, akože proste proste hrát s Ronaldem, Diamant díky tomu by sa vytvořilo teda místo buď pro Iska, nebo pro Odegaarda na desítce jako samozřejmě varianta s Ronaldem je úplně snová, že jo? Nebo snová mm -hmm. pro Real, pro mě ne Čiže mm -hmm. akože bál by si sa vôbec, že návrat Ronalda v útoku s Benzemom, záloha ah, pod ním, Ne? Nie? Ne, ne, ne. Ale ľavý back už by už bol trošku otázny, pretože... No ne, jasne, tak mom, v momente, kdyby prišiel Ronaldo, v momente, kdyby prišiel Ronaldo, tak druhý hráč by nebyl, by byl křídlo, teda ne křídlo, ale back levej. Mm -hmm. To by pro mě byla jako priorita v momente A musel by to být hodně ofenzivní back. Protože by se hrál na diamant, tak potřeš, aby ty krajní beci tam fakt lítali směrem dopředu. Mm -hmm, čo Mendy nedokáže. Mm, -hmm. mm -hmm. Mati, ty si těž otvorený tomu Ronaldovi, asi, to si už asi evravel. Áno, mm -hmm. myslím, že by to ušlo. Mm -hmm. Také moje malé prianie asi na to. Akože dosť malé prianie. najlepšieho no, na, futbalistu v histórii. Proste, no, no čak, kud, akože že, ho. Ešte si chcem nájsť frajerku a <laughs> potom budem spokojný. <laughs> ako kúpiť si mergla. Hey, nie, nie, ja nemám finančné prianie, to je iba takéto. <laughs> Životné. No, dobré, dobre, tak... Životné. Ronaldo dobre. Zostáva rálo do ďalšej sezóny. Matej. Ako podľa teba by mohla vyzerať? Alebo ako by... Aha. No, ty by si chcel, aby vyzerala. Jasné. No tak uh, Kurtová obranu Karvachal, Váran, Ramos, Mendy. Okay, alebo ale tým... ale na lavičke, no. A že, kde <laughs> <mal byť. laughs> okay. A záloha Casemiro Cross a Modrič, povedz to. to z tých troch Odegaard, okay. ale samozrejme bavili sme sa o tej rotácii Valverde a samozrejme. Modrič po prípade A Benzema akože OK, ma si to nebude vychádzať úplne, keďže tam tento Ronaldo, ale tak pre potreby tejto otázky ho dám doľava. Mhm. A napravo No nemyslím si, že prídu dva, dve krídla. Mm -hmm. Takže napravo niekto z tých, čo tam už je ako Vinicius alebo Asensio dáme Vinio. Mm -hmm. mm -hmm. Takže celkovo by vlastne prišiel iba Ronaldo a Alaba. Že naviac asi nie. No, myslím, že to stačí. Mm -hmm. mm -hmm. Luky? Ronaldo by si vyriešil tú impotenciu. Jo, jo, to dáva zmysel. Jako stopro. Kurtoá, Karvachal, um, Carvajal, Ramos, Varan, Guerreiro. <laughs> OK. Si smieš. směš. tak, tak z ničeho nic si ho to. No, prečo som sa se teďka díval na tyhle výbeky, <laughs> <viš>? <laughs> OK. A Casemiro, cross Valverde. Casemiro, Valverde. Okay. Na, des, na desítce Odegaard a v útoku Benzema Ronaldo. Mm -hmm. Takže příchod k Guerreiro jako ofenzívny levej back, produktivní. Buď Guerreiro nebo Angelino, asi mi je jedno, kdo z nich. Oba dva jsou úplně v topu mega ofenzivní, takže by splňovali. Myslím, že by tam Angelino diamant. dokázal brusit tu lineu? není nějakou nejrychlejší. Produktivní, no ale Gary moje volba číslo jedna, ale a Angelino, Angelino, hned za ním, protože potřebuješ hlavně, aby ten hráč byl, nepotřebuješ, aby byl úplný závodník. Marcel taky nikdy nebyl závodník, ale měl prostě výbornou finálku. Mm -hmm. Mm -hmm. OK, zaujímavé, zaujímavé ten Gary Rob, hlavně jako si ho vytiahol ja uh -huh. Já se díval na nějaký levý beky právě a ja koukal sem a viděl jsem tam i ten uh, Nuno Mendes taky, taky zajímavej ze, ze Sportingu, ale je prostě moc mladý, do toho bych asi úplně nešel. A, a pak z těch variant se mi nejvíc tam, co byly nahoře, tak líbil Guerreiro plus, uh, plus potom ten Angelino, který tam sice jsem neviděl v tom žebříčku, ale prostě o ně víme, že je brutální směrem dopředu. Takže, takže tyhle dve varianty mm -hmm. mi přišly ako nejlepší, pokud ten diamant teda, no. Mm -hmm. OK, OK. Bapeo Al, si... Albo Alfonso Davis. Nereálnej úplne. Ja viem, ale bolo by fajn. <laughs> um, Bapeo sa teda nespomenuli, čiže taká ešte podotázka na vás, že fakt čakáte, že nepríde? By nechceli, to alebo by ste príva. ho nechceli? Alebo by ste ho nechceli? Nie, ja skôr si myslím, že nepríde. Mm. Že ho reálne nezaplatí toľko, lebo 120 je podľa mňa málo. Páriž bude chcieť viac. No, nebude chcieť viac, ale za druhú stranu na rok idem od IGE zadarmo. Keď sa teda odísť, keď nechce podpísať, tak akože, keď nechce podpísať, tak oni ho budú nutení predať, podľa mňa. Ja tie si nemôžu dovoliť teraz odísť 100 miliónov v BAPE. Akože, viem, že PSG sú celkom frajery finančne, ale 100 miliónov je 100 miliónov. No jasné, ale myslím si, že toto leto mm -hmm. nie. Ok, Luky, ten Bape, že radšej ten Ronaldo, za alebo bude drahý, alebo... Mm, za mňa Bape podepíše novú smlouvu v Paříži. Mm. To si tiež myslím, že aspoň rok, dva predlží. Mm -hmm. Ok. Nemrám, že 5, ale mm. rok, dva určite. Mm -hmm. Ok, uvidíme. Ja si popravde myslím, že nepredlží, ale tak uvidíme, kde je pravda. A práve si myslím, že ten Real posilní za nejakú 100 120 No a veľko tvoja sestava? Karvachal. Mm, Karvachal. Ja, <laughs> <laughs> Ramos. Ne, ne, Ramos nepredlží, takže Vara na Laba. Na Mendy, Chile. Casemiro. Valverde. Odegaard. Vôbec by som sa nečidoval, keby Pérez mi podpíše Pogbu. Stále si to myslím, že je to veľmi reálne proste Pogba je veľké meno. Otázka sú financie, ale tých predajov je fakt veľa. Uh, Bape Benze má niekto. Nie, niekto. Nemyslím si, že už príde nie, akože viac tých hráčov, že fin tie financie nepustia. Navyššie Bape je veľmi drahý. Podľa mňa sa bude snažiť reál, o, bude sa snažiť ostať reál na tom netspende približne nula. Čo by sa mu mohlo podariť, ak by prišiel ten Bape. Plus tie predaje. A na rabo vravím, nie, nie, niekto, niekto. Takže asi nejako takto, no. Ale vravím, že môže byť zaujímavý Pogba, ktorý nepredlžuje kontrakt. Ten fakt môže byť, že... Akože, môže skončiť v Reale. Ja nie som Pogbo fanúšik, ja, ani by som ho nikdy nechcel do svojho týmu. Uh, ale sú reči. Ale za mňa 60 še mi še še miliónov za takého hráča môže byť pre Real veľmi veľmi príťažlivé, poviem to takto. Takže, a tým netvrdím, že proste má reál akože problém s že ten Odegaard to nezvládne a podobne, ale mať v týme hráča ako je Pogba taký maličký peniaz s tým jeho marketingom, statusom, to sa Perezovi bude páčiť. Hoci tam už nie je Zidane, ale Perezovi sa to bude páčiť. Takže chcel by som aj túto možnosť, ktorá nepadla nejako načrtnúť, že Pogba kľudne môže skončiť ďalší rok v reále a nikoho to možno neprekvapí. Čiže ale takto, za mňa tak je jeden... to... Třeba, třeba príde Pogba Ronaldo a Pogba bude na desíce. Napríklad. Na... Ja sa so k Pogbovi nechcem vyjadrovať. Prečo? Nechceš jako já, já, nechci, aby odcházel prvotne prvotně z United, to je první věc. Nechci, aby odešel, <laughs> chci aby novou smlouvu. Pogba je král a nesmí odejít, ale kdyby už náhodou odešel, tak tak reál je, je ako reálna možnosť, asi jediná. Jo, je, jo asi, asi, jo, keď by odešlo, tak pôjde buď do Paříž, nebo do reálu, no. Mm -mm. Bohužiaľ, ale doufám, že neodejde, že podepíše novú smlouvu a zůstane. No, čo týka toho krídelníka, ja si myslím, že Mbappe by to dokázal na tú jednu takú covidovú sezónu úplne až akože, poťahať s Benzemom Gólovo asistenciami a podobne, a to druhé krídlo, viny, Rodrigo, tam už by sa niekto k ním pridal, aspoň nejakými Ačkami, Gólmi, pár by ich tam dali a zvyšok týmu Valverde, Odegaard, Kroos, Modrič, Casemiro, to je úplne akože na pohodu načil. Takže nie je to stále ideálne, nie je to úplne, že prestavba nejaká veľká, ale treba brať tú pandémiu do úvahy. A Valverde je mladý, Odegaard je mladý, mali by minútky, o, celkom by to už možno aj vyzeralo podľa môjho gusta, ale proste jeden top hráč do ofenzívy, ale top, top a to splňuje iba Mbappé. Ak by tam bol Mbappé, Benzema, to je proste strašný hukot a ten druhý krídelník už môže byť aj trošku slabší, ale tí dva by to strašne poťahali, akože ser seriózne. Ja, by ja bych im doporučil Marciala. aby mne francúzský útok a my sme sa ho zbavili. Jo, je, je, to, odporúčame takýž Marsiala. Uh, otázka na teba? Oč... Nie, ďakujeme. <laughs> to mi je jasné. O, otázka druhá na teba? O, očekávanie do ďalšej sezóny. Samozrejme, veľa sa to bude odvíjať od tých posíl, ale alebo možno očakávanie na Ančelo do ďalšej sezóny, musí byť titul alebo čo očakávaš v Lige majstrov. tak celkovo možno aj čo týka toho herného prejavu respektíve od toho kádru a dávania šancu tým hráčom o ktorých sme to toľko rozprávali No tak minimálne jednu trofej veľkú to je... ja nemyslím, Takže del... Liga, Liga maestro okay, to máš veľmi malé očakávania tak, tak. Nemyslím del Rey, lebo však to Barcelona nech si vyhráva koľko mm. chce ale určite by to chcelo jednu trofej, však rok bez titulu je rok bez titulu, pre Real je to veľa. A myslím si, že je reálna jedna trofej, aspoň. Okay. Takže to je asi taký hlavný cieľ a myslím si, že Ancelotti s ničím iným nepôjde, ako vyhrá aspoň tú jednu. No a očakávam, že Real sa vráti k tomu futbalu, ktorý hral pod tým, že to bude pozerateľnejšie a zaujímavejšie aj pre nestranných divákov. Možno to aj práža zapne, kedy v marci už. No, ako kámo, pod a... pod ako jo, ja sa na to reálne teším. Ja si bude Ančiloty, tak ja znova začnu sledovať spátky reál. Je sa konečne to bude rád a doufám. Poteším teda... ťa, bude. Doufám. Bude Ančiloty. Uvidíte, ak tam bude, ak tam bude. bude Bel bude jazdiť s Chamesom pod tým. Lenže by ste neboli prekvapení. Takže to sme nepočuli. Že aby ste neboli Kej. prekvapení, že tam bude jazdiť Bels... Nie, ja som to ah. nepočul. ani teďka sme to furt nepočuli. Č čo, čo aj, si tam Vilko? Ja si chtěl si říct, že Ančelo, ty bude hrát skvělý fotbal, ako předtím Majskou bude zase nejlepší střední záležník. OK, tak jo. Luky, ty, čo očakávaš od Realu v ďalšej sezóne, čo týka možno tých trofejí, herného prejavu a možno aj tej obmeny, ktorá prostě nepríde úplně, hmm. a po aké voláme už dva roky. Ale možno tam fakt ten Odegaard sa stane pevnou súčasťou Valverde a tak ďalej. Jo. Hele, očakávam ligový titul. Uh -huh. a... Musí to byť také, že povinnosť podľa teba? Mm, Neviem, jestli povinnosť, ale očakávam, že ho proste vyhrajú. Myslím si, že budú dál než Barça. Takže budú favoritmi. Jo, za mňa sú určite favorit. Takhle, Nebo no takhle, určite favorit. Hele, ja hrozně nerad dělám tyhle prognózy předtím, než skončí přestupový termín, samozrejme, protože to je samozrejme. sebevražda. Samozrejme. To je prostě o tom, že Barca teďka může na jednu z ničeho nic Haalanda. Mm -hmm. jo, a prostě to, to celý otočí. Takže... Akceptujeme, že je ještě príliš skoro. Nie, akože... no. Neboj se. No právě, takže je, je prostě brzo, ale za momentálního stavu je pro mě Real favorit na titul příští rok. S tím, že počítam, že právě někdo přijde, protože Barca už částečně nějak ty přestupy má hotový. Má Agera, má Garciu, a... Depa je otvorený. Depa je otvorený, Vinaldum teda nakonec ne. Zatvorený. Ale... Prosím? Zatvorený je Vinaldum. No. Ale... Ale já věřím tomu, reálu, věřím tomu reálu víc už i skrz toho Ancelottiho, takže uh -huh. a hlavne když bude Ancelotti zpátky v reálu, tak ja reálu budu ako mnohem víc přát, že Ancelotti je fakt můj oblíbený trenér, Takže a jak říkal Matěj, určitě si reál zapnu mnohem víc než pod Zidanem, protože já jsem si reál zapnul třeba pětkrát letos v Lize a ani jednou jsem to nedokoukal. A myslím, že třeba jenom dvakrát jsem dokoukal do druhého poločasu. Jako. Mm -hmm. takže, takže teďka já se, já se těším, já doufám, že to hlavně bude dobrý fotbal, protože Ancelottiho Real byl v tu dobu tým, na který jsem koukal jako nejvíc po United. No. Takže doufám, že to bude znova. Mm -hmm že trofej, lepší futbal, to sú tvoje očakávania yeah. od Realu v ďalšej sezóne. Samozrejme, bude sa to ešte odvíjať veľmi od tých nákupov a už len úplný záver vyberiem tri nejaké rýchle otázočky, aby som to naplnil. Ak sme niečo ešte... Som rád, že si splnil tú úlohu toho, že to budeš natahovať, když ten mikrofón držím v ruce. Celú <laughs> Ještě si otázečky, no poď. No je však... hodinku, už máme, <laughs> takže. Zmení se touto situáciou, Zmení sa touto výmenou trénerov, uh, inak ešte sa pripomenú, že vlastne prišiel aj ten Pintus, kondičný fyzický tréner, uh, situácia Azarda v Reále Madrid, Matej? Neviem. OK. Fakt, fakt neviem. Mm, Lukáš, ako... To záleží od veľa, veľa mm. faktorov, podľa mňa, Nechcem ti Lurky, ako to vidíš ty za Zardom, že môže sa zmeniť pod Ančelo tým jeho situácii a respektíve ostane vôbec Azard v reále? No, zůstane a je tam šance, aby sa zmenila, ale to není o tom, že, že, by mu Zidane nechtěl dávat ty šance. On bol prostě furt zranený, že mu je ja ani dávať nemohl. Uh, tam to je závisí čistě a jenom na Hazardovi. Ančelo mu určitě dá šanci a myslím si, že Zidane už by mu další nedal, takže asi se to změní jako k lepšímu pro něj, ale bude to záviset na něm. Míň víc tréninku. <laughs> uh, je podle vás reálné, že by mohl z Haaland? Matěj? Mm, myslím si, že toto leto nie. Mm -hmm. Nie je to reálne, podľa mňa. Mm -hmm, ale Vedel by si to tam v tomto tým to, aktuálne niekde predstaviť? Ak by už teda prišiel? To, že, že neviem kde. Jedine, že by hrali ten Diamant. Mm -hmm. Ale s Haalandom. Ale neviem. No, ja ho chcem pre, ale veľmi. Ale neviem si ho tam predstaviť mm -hmm. zatiaľ. Mm -hmm. Pretože Benzema. Luky? Áno. A predstaviť si ho tam dokážu ve dvoučlenom útoku. Vlastne to, co sme řešili s Ronaldem, tak by to bolo úplne stejné, jenom by tam bol Haaland. Ale určite ne tohle leto. Skrz financie? No skrz to, že ho do nepustí. Ale keď už áno, tak asi by stal raketu. No jasne, stále by raketu a příští rok môže, nebo ne môže, ale bude stáť 75. Takže tam sa oni tými poperou. Mm -hmm. Posledná, lebo fakt sme na Vela zodpovedali s tými prestupami a veľa tam je on Milita ho urobil v posledných zápasoch veľký dojem. Myslíte si, že má základ na základ budúcu sezónu, Matěj. Má. No. Má, má, ale konkurencia je veľká. Ak tam teda ostane varán s Ramosom. Ale reálne Militao ho môže tak vyskočiť, že bude lepší ako Ramos mm. s Varanom. Čiže dostane šancu, dával by si mu tú šancu? Určite áno. Tak on um, prichádza ako veľký talent sporta. Bavili sme sa o tom nedávno, mm. že mu to nešlo od začiatku, ale on má predsa veľkú budúcnosť. Mm. Luky, myslíš si, že má v tej konkurencii, ak by ostal Ramos s tam, tam ešte Alaba šancu presadit se Militao? Ne, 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 to je nereálný. Neříkám, že to není dobrý fotbalista, ale ta konkurence Varan Ramos ho nepustí. Navíc přišel Alaba, za mě tam pro ní jako není prostor. V momentě, kdyby odešel Ramos, tak on bude třetí stopera, a hrál by hodně, tomu věřím. Mm -hmm. A může klidně přeskočit Alabu, může klidně přeskočit Varana, ale v momentě, kdy tam bude... Ta, v, ta trojice. Ta to je fakt nereálný. No. Mm -hmm. Souhlasím s tím, že Cestu tú trojicu to bude brutálne náročné. Aj keď nikdy človek nevie, možno Ancelotti bude hrať na troch stopérov, nejako nás prekvapí a, a bude. No. Riešili ste to, že vy s tým až taký problém nemáte, nevadil vám ich ten konte, takže môže to byť reálne možnosť. A už keď tam máš tých troch stopérov, tak prečo by Militao nemohol hrať toho pravého? Napríklad. Samozrejme, ja. uvidíme, je to veľmi ešte skoro hodnotí, takže za mňa všetko. Jo. Hezu, krásne 2,5 a půl hodinky, Ďakujem Tři čtvrtě hodinka obehlá. Hej, že ne? to stále viem, že to, to rýchlosť zbeně ta 45 minut oka. No, je to tak? Se zvonilo trikrát. <laughs> zvonilo trikrát. Zvon, <laughs> zvonilo. <laughs> Bože. Čo píči? No dobrý, ale tak díky všem, ktorí tady byli a... Poďakujem Matějovi. Poděkuje Matějovi. Ďakujeme. Nemusel si, nemusel si. Ja som sa tak nesnažil nejako veľmi dneska. Ne, ale my ti stejne poďakujeme, Matěj. My ti ďakujeme. Napíšte do komentářov. Napíšte do komentářů, ďakujeme Matějovi. A pro dnešek je to všechno. Tak sa mnejte přesne tak, jak chcete a my sa vidíme zase příště. Nahoj. Ahoj. Ahoj. Čaute.